Pozor zakrútať jingle. A počkaj, ešte Králikovci, čo to je? Ty nepoznáš Králikovcov? Nie. Ty máš aký vek, prosím ťa? Ja mám 29. Ty koľko kámo, zle mi je. Ty ani nehovorili. Ale jak sa pozrel na Milana, ty koho mi tu nosíš do piči? Kde si ma to zobral? Strašný pohľad dal teraz, čo? Strašný, fuj. Súd máš nachystaný stále. On to nosil na pick-upe, na dodávke, zakrutňované stále so sebou. V podstate... Zase klasický. Klasicky. Ja, mŕtvoli to bolo vždy také. Len teraz nešli do súdov, do rugby. Toto bola zmena, no. Mi prišlo kus divné, čo nesičia, no ale... Bolo to... zmena bolo to, že zrazu nikto nekričal. OK. Pláč ostal. Dobre. Ale krik odišiel. Do piče, toto bude čierna epizóda. Ahojte priatelia, vítajte pri ďalšom dieli podcastu Sluchaj News. Dnes máme hostia a veľmi špeciálneho hostia, ktorý má pracovnú kariéru za 15 rokov cca bohatšiu ako väčšina dôchodcov na Slovensku. Nechajte sa prekvapiť, koho tu máme. Volá sa Marek a prezradím vám o ňom, že je vášnivým zastancom bicyklovania a je to vegetarián. Marek, vítaj u nás. Vítam. A spolu s mojou maličkosťou Milanom bude pre vás dnes opäť vysielať aj Igor a Oliver. Čaute ľudia, čauko. Pekne Milan, akože ty sa zlepšuješ. Jediné, čo mi tam chýba, je fakt, že povedať, koľko je vonku stupňov, počasie na tento týždeň. A nivo stabil. A nivo stabil. Musí byť nivo stabil. To musíš dať. A ešte, jak to bolo? Hladina padne macia? Padni majecia. Padni majecia, tak. Marek, ty to pamätáš? Poznáš to? Áno. Čo? V nedeľu o 1:00. Tak na obed to bežalo. No. Toto sú dve zapisky. A to bol radiožurnál Slovenského rozhlasu. A predtým to išlo, myslím, že tam boli Králikovci. A Pozor zákruta potom, nie? Vy poznáte Pozor zákrutu? Čo si? Ani Tak Králikovcov. znielku si potom pustíte. Pozor zákruta. Ono to dokonca získalo nejaké ocenenie, lebo to ja neviem, či 30 rokov alebo koľko, myslím, že sa na tú reláciu používala stále jedna znielka úvodná a fakt je to legenda. Toto si pustíte aj vy poslucháči. Pozor zákruta sa to volalo. Keď si chudobný na jingle a ty za to dostaneš ocenenie. Toto, mega, že nie? si lenivý gec a proste... Ja oni ťa ocenia. To je to, že si vymyslel niečo dokonalé už na začiatku. Nepotrebuješ to meniť a zlepšovať. A oni to už nikdy nezmenili, či potom prišiel... Nie. Potom som myslím, prestal že nie. počúvať rozhlas. Myslím, že nie. Nemenili. A ešte stále existuje tá relácia? Posunuli to na 1 ráno. 5:00 po obede, myslím. V nedeľu, hej? Nie. Každý deň to ide, myslím. Ako to je dopravný servis, som vydedukoval, či? Nie, to je v podstate o motorizme. Aha. Že magazín taký, hej? Tak. Áno, ešte keď sa tu jazdilo na 105-kách a žigulákoch, tak už vtedy existovala motoristická relácia na No tak to bolo slovenskej ľahké téme. robiť epizódu, keď boli iba tieto dve autá na No, Slovensku. ono takto. Vtip bol, že stávam na zakrutu. Keď som zjebaný, stávam na zakrutu. To znamená, že o na jednej tú jednu stávam. po obede. Po sobotnej noci si stihol na jednu po obede vstať. No a čo sa tam hovorilo? Že normálne, že autorevy, alebo čo to bolo? Áno, také v podstate testy niekedy neboli, jak teraz, že každý, kto má len trošku náznak nejak, že sa rozumie do aut, tak vlastne oni to tam testovali a dávali nejaké výsledky, hodnotenia a podobne. Aha, čiže zistili, že ja neviem, na Škode 105 nefunguje otačkomer už 2 roky. Potom dali update. 2 roky a 1 deň nefunguje otačkomer. No, niečo také ako teraz Tesla. OK. Fajne. To sme sa posunuli, ne? Tak jak Pozor zakrútať jingle. A počkaj, ešte Králikovci, čo to je? Ty nepoznáš Králikovcov? Nie. Ty máš aký vek, prosím ťa? Ja mám 29. Ty koľko kámo, zle mi je. Ty ani nehovorili. Ale jak sa pozrel na Milana, ty koho mi tu nosíš do piči? Kde si ma to zobral? Strašný pohľad dal teraz, čo? Strašný, fuj. To už sa tak nepozeraj na mňa. Či nemám zobrať patologické vrece? K tomu ešte dojdeme. No, Marek, vítaj u nás. Marek, my sme si ťa zavolali, pretože, ako som spomenul, máš veľmi bohatú profesijnú kariéru, kde si prestriedal a možno prestriedaš zamestnania, ktoré ľudia bežne nerobia. Tak pochvál sa pred divákov, že aký je tvoj profesijný životopis. Tak po skončení vysokej školy som nastúpil na exekutorský úrad. Tam to bolo také, že klasický postup až po, vymáhača pohľadávok.
A to bolo v 90 rokoch? Nie, to už bolo... Až taký starý nie som. Nie som to tak nemyslel. A ja ešte raz mi došlo, čo za blbo som sa opýtal, že vymáhať, vieš, tak si to spájam stále s Akože, či si večiarizmom. nosil bejsbolku, alebo už ne? Nie. Hoci Milan mi hovoril, že to robím trošku tak, že v starých koľajách. Ale vždy som sa snažil tak, že najprv dohovorom a až následne potom brať. Aha, aj si kopal hroby? Nie. Akože v tejto profesii nie. Nie. Klasický súd s kyselinou. OK. Mudro. Dobre. Hovorila, že Staromilský to riešil, že má overené postupy, tu jaké novoty kopania robí. Súd máš nachystaný stále. On to nosil na pick-upe, na dodávke, zakurtňované stále so sebou. Mal také mobilné krematórium. A večer len ten Mini Cooper s tým Red Bullom, vieš, tá blechovka. Ježiš, a tam nosiť kyselinu. A Marek tam nosil kyselinu. To bolo aké krytie pre vraha nájomného. A večer to len otvoril a vylial do Jarku. Celú dennú prácu. Ten Red Bull chutí ako divne dneska. Asi sa skazil na tom slnku. Myslím, že na benzínkach to majú, nie? Že výlevka pre karavany, tak ja by som tam pristavil. Hop. Má to vymyslené. Ale pozná, vidím. To len čisto náhodou. Ale sa mi páči to, ja by som tam pristavil. Dáva si pozor na každé slovo. Pekne si to celé ošefil. By som tam Ty pristavil. nie si prvýkrát na takom rozhovore, počuj, Marek. Skutok sa nestal. Absolvoval nejaké policajné výsluchy. Okay. Tam ho naučil právnika. No a exekutorský úrad, čo ďalej? Exekutorský úrad, no tam som bol v podstate, jak začal COVID, tak som sa stal nadbytočný. Že máme prebytok exekutorov na Slovensku? Nie, tak nebolo možné chodiť po v podstate ľuďoch a v niečo vymáhať, hej, takže to znamenalo, že sme sa rozlúčili, no a vlastne klasický úrad práce. Najväčší zamestnávateľ na Slovensku. Tak. Dobre. No a každý mi spomínal, že v podstate aj hovoril, že tak horšiu robotu už mať nemôžeš. Už len lepšie. A že aké sú vaše zručnosti? No viem rozpúšťať ľudí. Tak horšie už na tom nebudete. A viete aj s bejsbolkou? Nie, ja stará škola. Overené praktiky. Tak, nôž a sekera. No a v podstate potom som začal hľadať zamestnanie druhé. No a nakoľko bol COVID, tak to bolo dosť ťažké. Každý hovoril, že ideme na 50%, my prepúšťame, nie je problém, ale vydrž. Tak som oslovil jednu pohrebnú službu. Tam urobili pohovor ešte ten deň, kedy som to tam poslal. No a vlastne som to vyskúšal. To znamená, že ráno som tam išiel. Pre istotu som nejedol. A prvý deň bol taký, že v pohode. Takže keď som prišiel domov a som sa najedol, bolo to dobré. A oni asi veľmi potrebovali zamestnanca, že napíšeš tam a ti volajú, že no platí. Áno, no tak nie je to robota pre každého. Hej. Je to proste, jednak na to musíš mať žalúdok, ale aj cit. Lebo pokiaľ niekto, poviem, že očakáva tú smrť, tak to berie ináč. Tí jeho príbuzní. Ale pokiaľ je to, poviem tak, že ráno sa zobudí, ide do kúpeľne a už sa z nej nevráti, je to trošku pre tých príbuzných predsa len iné, hej? Jak keď je to trebárs. Preto odporúčam nechodiť do kúpeľne. Tak. Asi by som... Je to bezpečnejšie. No, áno. To by som povedal, že sú aj domácnosti, kde kúpeľňu ani nenájdeš, hej? A dlhovekí ľudia. No dobré, my sa dostaneme postupne k detailom. Jak vyzeral, prepáč Milan, jak vyzeral ten prvý deň? Hej, čo prišiel Mňa by si pohovor skôr zaujímal, že no. čo sa ťa opýtajú, či oni vlastne chceli zistiť, že či chceš to robiť, alebo či si vhodný na to. Nie, tak oni mi proste oboznámili ma, čo sa tam konkrétne robí, lebo nie je to klasická pohrebná služba, ale prevážajú sa aj tela na pitvu. Takže je to trošku iné ako klasická pohrebná služba. Lebo vždy v každom kraji je len jedna pohrebná služba, ktorá to preváža na pitvu. A ty si práve pre tú robil. Hej? To je nejaká to je akože štátna ináč? Nie, to je súkromná tiež. Súkromník, okay. Áno, ešte robím. A ty si aj prevážal, alebo teda, no dobre, poďme najprv k tomu prvému dňu, hej, začneme takto, hej. Tak prvý deň, to si ani veľmi nepamätám, klasicky v podstate... Zase klasicky.
Klasicky. Ja, mŕtvoly to bolo vždy také. Len teraz nešli do sudov, do rakvy. Toto bola zmena, no. Mi prišlo kus divné, čo nesičia, no ale... Bolo to... zmena bolo to, že zrazu nikto nekričal. OK. Hej. Pláč ostal. Dobre. Ale krik odišiel. Do piče, toto bude čierna epizóda. Bože môj. No, dobre, a teda... Prvý deň, hej? Prvý deň, áno. Prvý zvoz, myslím, že bol z nemocnice. Čiže tam to bolo tak, že už tá mŕtvola bola vo vaku, takže do kontaktu priamo som neprišiel. Naložili sme, v podstate vybavovali sa aj tie papiere, klasický, hej, úmrtný list a podobne. Takže plus prevoz na pitvu, taká lajtka. A počkaj, ono ti, že hovorí, že príde vo vaku vlastne z nemocnice, čiže ty tam nič neriešiš, len to pošleš na pitvu a potom ti vrátia to telo? No, je to tak, že prevoz na pitvu v podstate určuje lekár. Či to dáva na pitvu, alebo nie. Telo sa prevezie, no a následne potom už daná pohrebná služba, ktorú si rodina vyberie, to potom zabezpečuje, urobí splnomocnenie a tá pohrebná služba preberá to telo z pitvy. OK, dobré. No a počkaj, lebo teraz akože ja sa trošku strácam v tomto, že vy ako pohrebná služba, keď ste dali telo na pitvu, tak potom ste už s tým nemali nič? No pokiaľ sa rodina rozhodla pre nás, tak sme pokračovali ďalej. Áno. Pokiaľ nie, tak vlastne len prevoz. OK. A to sú aj také, že máš aj dôvod zmeniť lokál? Povedzme, že akože, že vieš... Či to je jak u operátora, že tu máš lepší paušál. Či to motivuje k tomu, alebo že či robia tie pohrebné služby reálne marketing na to, aby si zmenil, hej? Myslím, že tam je nejak zo zákona, že zase však, že reklama, ale toto určite nie, lebo bolo by to trošku cez. Ja neviem, či to bolo... Na mňa nepozerajte, ja nemám Android. Díky, Damír. Ty tu ani nemáš byť. Do piče, budem sa pozerať. Ale telefón tu nechá pípať. Ale ešte... On ide preč, aby nerušil, ale telefón tu nechá. Ale ešte ku mikrofónom dá, vieš. Genius. Nechceš ho napojiť na mix na vodnice. Ale dobre, porušil takú tú náladu zase, hej, troška sme sa obšťastnili. Dobre, takže ako to je s tým marketingom? Marketing, no takto, každá pohrebná služba má nejaký, poviem, že štandard, hej, čiže asi... Je to služba ako každá iná, hej? Áno, je to služba ako každá iná, ale myslím si, že teraz bez urážky v podstate niektoré rodiny očakávajú ten pohreb vzhľadom k postaveniu treba z toho pozostalého a že tam bude, ja neviem, premiovejšia rakva, kvetinové dary, v podstate všetci v oblekoch a podobne. A zase nie každá služba má jedna kapacitu na to, aj vybavenie. V podstate pohrebné služby, ktoré sú na dedinách, aj v mestách, není to zase teraz, že len na dedinách, tak majú jedno auto. A niektoré pohreby si vyžadujú, že by tých aut bolo niekde aj 3. Hej. 3? Jedno ide s nebohým, no a vlastne jedno alebo dve kvetinová výzdoba. OK. Lebo zase tie kvety, povedzme si, keď ich nahážeš na seba, tak už kvázi na ten hrob dáš len šalát. Hej. No a to mám otázku k tomu, že tie autá s kvetinovou výzdobou si mám predstaviť, ako to je nejaká obyčajná dodávka nie, s nejakými vešiakmi, kde sa to uloží, alebo jak to vyzerá? Nie, to je klasická tiež pohrebná dodávka, len vlastne ide tam rakva, ale položia sa tam kvety. OK. Si to budeme predstaviť ten telefón, že dobrý, že ja by som potreboval pohreb. Dobre, a s čím to bude? So šalátom. Lolo biondo. Nie, tak takto sú kvetinové výzdoby, ktoré sú, poviem, že veľmi drahé. A to viem, že oni stoja fakt akože aj tie vence a všetky tieto veci, že to sú... Bavíme sa v podstate, niekto nakúpi kvetinovú výzdobu, samozrejme aj ostatní smutoční hostia, keď prinesú, tak je to, poviem, že viac ako náš plat tu 4. Akože mimo Milana, hej. Lebo Milan má všetky peniaze sveta. No Milan máš koľko si zoberie, vieš. OK. A to vlastne akože tá kvetinová výzdoba je aj zvonku z auta, alebo iba vo vnútri v aute, iba sa potom akože vyberá, alebo že len tak, že potom sa následne vyberá. Lebo sú to aj, poviem, ťažké niektoré výrobky, samozrejme. A jednak tie pohrebné služby, tie menšie, nemajú na výber až toľko treba z rakviev, ako
tá veľká pohrebná služba. A ty si teraz v pohrebníctve takom, že veľkom, hej? Typujem. No, poviem z tých najväčších. OK, čiže akože takých tých najvplyvnejších ľudí dokážete vypochovávať, hej? Že teraz, že povie si takto, že chcem Pašku ste flotilu pochovávali? a salvu chcem pri tom. A... Či ty si tam nerobil ešte vtedy, nie? Toto by Igor ale chcel. To keby má takto kontakt na Pašku, tak ako okamžite, hej. Ale myslím, že áno, sme robili aj pašku. No a teda, akože vy dokážete, hej, že flotilu zabezpečiť nejakú takú, Áno, že echt. tak v podstate takto. Nie len my, že by som to tak nepovedal, ale tie väčšie pohreby zvyčajne robíme my. Hej? Zvyčajne. A boli už aj také divné požiadavky, že takto prišiel, ja neviem, že chcem salvu. No, salva je v podstate, to patrí ku štátnemu pohrebu. Hej? Pokiaľ je policajt, vojak a podobne, tak vlastne tam je hymna, čestná stráž, salva, skladanie vlajky, lebo zase ani to nemôže robiť každý. To skladanie vlajky, to sú vyložene, poviem, že ľudia, ktorí sú na to špecializovaní, lebo tá vlajka zase nemôže sa poskladať, že bala, je to predsa len štátny znak. Aha, a to sa dáva na taký ten trojuholníček, alebo Nie, ako sa skladá? nerobí sa to jak v Amerike, ale je tam postup. A hymna sa ktorá púšťa? Tá predošla, či tá nová verzia, alebo ktorá z tých Je štyroch? to, stále sa púšťa zatiaľ aj teraz tá stará, nakoľko oni presne vedia, že kedy majú strieľať. Aha. Že zase to nie je tak, že No schválne, tak kedy majú strieľať? je tam pasáž. Tak mi ju zamkaj a vystrel. Tak, Tak ty budeš, jeden bude hmkať, druhý bude strieľať. myslím, že z tohto by som nerobil srandu. Toto je vyložené, poviem tak, že podsta, hej. Áno. Sú srandovné veci, ale poviem, že toto niekto by sa mohol uraziť. Hej, lebo je to, poviem, že predsa len nie je to pre každého takýto pohreb a zase ten, aj keď by si chcel, tak poviem, že pokiaľ na to nemáš postavenie, bohužiaľ. A toto tiež organizujete vy, ako tú Nie. čestnú stráž alebo niečo? Či oni majú svoj presný postup, iba im povedia, že kam majú prísť a oni to už majú celé nacvičené, tú sekvenciu a už iba sa im povie, kedy nastupujú na scénu a toto urobia. Presne tak. Vlastne to si už vybavujú potom príbuzní a oni zvyčajne prídu tak, že poviem, že na autobuse, lebo to je viac ľudí. Nie je to tak, že príde 3-4, príde tam možno, že poviem, cca niekedy 20 ľudí. Okay. No a to je... No, v podstate čestná stráž, ktorá celý čas je pri rakve. Ďalej tí, čo nosia vlajku, no a plus tí, čo strieľajú. Dávajú salvy. Podľa čoho sú tie postavenia? Že to aj že, lebo hovoríš napríklad policajt, ale napríklad aj taký, že mestský policajt, alebo musíš mať nejakú hodnosť, aby to už bolo, že máš... Jednak takto. Myslím, že nárok má každý, ale tá čestná stráž, ktorá stojí pri tej rakve, má taký vankúšik na to určený a tam sú tie vyznamenania, ktoré za celú svoju kariéru ten človek dosiahol. A strieľa sa počas hymny, hej? Áno. Okay. Lebo ja som si myslel, že po hymne, hej? Nie. Že Počas. Kvôli tomu je to zatiaľ tak, že tú starú hymnu. No na to mal Roža myslieť, dúfam, že myslel. Že tam nechal priestor na strelbu. No. Kolo fujarky. Tesne pred fujar. Presne k tej fujare by to asi ladilo. Preto je odsadený ten rozfúk, aby si stihol, vieš. Nabiť. Presne, odsadený rozfúk, lebo tam bude strelba. To dobre. Inak by ma fakt zaujímalo teraz úprimne, že či takému Rožovi pri tvorbe tej hymny niekto povedal aj takúto vec, že sa lebo ja som to nevedel. Že sa strieľa počas hymny, ako toto presne, naozaj, že nie. Ja som si vždy myslel, že odohrá sa a potom, hej, že akože nasleduje salva. Nie, je tam presná pasáž. Neviem vám povedať, že či to je stále ten istý počet tých saliev, alebo sa to mení podľa postavenia. Policajti to majú inak, vojaci to majú inak. Okay. No, a strieľa sa ostrými či slepými? Slepými. Okay. V podstate len jeden pohreb. Je to viac rán, takže to myslím, že by, keby to bolo ostrými, nemuselo by to vždy dopadnúť dobre. Hej. Začnú padať vtáky z neba. Taká hus, že zrazu tam ľapne dolu, tak to problém. A sú na to také pušky, také špeciálne na to, alebo sú na to... Myslím, že nie. Myslím, že nie. Klasická puška, ale to neviem vám povedať. Hej. Ale zvyčajne to sa mi zdá, že je to klasická, len tam dajú slep.
No a ja mám otázku, že každý, keď nastupuje do zamestnania, aj počas neho musí pravidelne absolvovať školenia BOZP. Áno. Ako vyzerá BOZP v pohrebníctve? Klasicky v podstate myslím, že asi nijak sa to nelíši od ostatných. A práca s bremenami, a zrak, premeranie zraku, či môžeš pracovať aj v noci a podobne. Hej? Musíš tam mať aj lekárskú prehliadku samozrejme. No a plus BOZP, jak máš postupovať, ale máš to tak, že obšírne, nie konkrétne, že pre pohrebné služby niečo. Aha, čiže nemáte, že špeciálne, že Nie. pre vás, hej? Nie. Tam sú, čo sa týka, ja neviem, treba z výzaže a obliekania tých nebohých, tak tam sú už rôzne potom školenia, ale to je skôr takže súkromného charakteru. To sa volá Thanatoprax. To neviem. Alebo človek, ktorý to vykonáva, sa myslím volá Thanatopraktik, ktorý oblieka zosnulých, upravuje pred pohrebom a balzamuje. No, balzamovanie, tak poviem, že úplne niečo iné. Hej? Čo sa týka obliekania, klasickej výzaže a podobne, tak to je jedna kategória. Balzamovanie je vyloženie, poviem takto, zase to nemôže robiť každý. Na to už musia byť papiere riadne ako živnosť, odborné skúšky a tak ďalej. Áno, to je po väčšine sa to dáva, pokiaľ ten človek ide na druhý koniec sveta, hej? Poviem. V podstate, že kým vybavíš papiere, prevozy a podobne, tak kvázi ho potrebuješ nejakým spôsobom zmunifikovať. Konzervovať, hej. No a ty si už aj nosil rakvu, alebo to sa nerobí? No, počkaj, nepreskakuj, idem ešte mám doplňujúcu otázku. dobre. BOZP? No daj. Na moje veľké prekvapenie som sa dočítal, že je kozmetika pre zosnulých. Áno. Tak ako je kozmetika pre psy, je kozmetika pre auta, pre živých, tak takisto je kozmetika pre mŕtve tela. Takže týmto vy tam ako riadne disponujete, že máte nejaký regál, kde máte akože kozmetiku pre mŕtvych? Áno. A nejak sa líši, že normálne tam je rúž a nejaké linky a tieto veci? Je to úplne iné. Vzhľadom k tomu, že klasický človek má určitú teplotu a ten nebohý, keď sa dáva do chladiacich boxov, tak tá chladiaca komora, ten chladiaci box je nastavený na určitú teplotu. Tá je plus minus niekde okolo 4 stupňov. Čiže pokiaľ by sa začala používať kozmetika klasická z drogérie, tak poviem, že inak na to telo chytá, poviem, že na telo, ktoré má 4 stupňov. No jasné, hej. Ale ten rúž vyzerá rovnako len z iného toho, hej. Takisto make-up a podobne. Jak ten Pellegriniho pomadky, tak to vyzerá dosť podobne, podľa mňa, ne? Aj cenovo je to ako? Jak si to mám predstaviť? Ako jak ľudská kozmetika, ako pre živých, alebo je to úplne samozrejme, aj tam sú značky. Nie, vrau. Aj tam sú znamená, že idú si, hej, značky, všetko. Áno, aj tam sú značky, máš v podstate značky kvázi no name, hej, ale máš aj nejaké také, že talianské. Taliani sú, čo sa týka pohrebníctva, úplne niekde inde, ako poviem asi Európa, hej. A čo to znamená niekde inde? Poviem, majú tie veci úplne, ja neviem, niektoré pohrebné služby to majú treba, ja neviem, z ocele alebo nejakého materiálu železo, hej, dám to do takej skupiny. No a pokiaľ to máš talianske, tak tam je väčšinou všetko nerez. Hej, čiže tá cena je úplne niekde. A to, ako si to mám predstaviť, vám chodia nejaké katalógy s ponukami, alebo ako hľadáš nejakú kozmetiku, respektíve ako ju vyberieš, že ktorá je vhodná? Ako chodia vám nejakí obchodní zástupcovia a ponúkajú vám to, alebo... Áno, sú firmy, v podstate, ktorí majú jednak katalóg, ale pokiaľ od nich takže berieš, tak sem tam povedia, že máme, ja neviem, niečo nové, dávame na skúšku, hej? Nejaký kvázi, že darček, vyskúšajte, či vám to bude lepšie, horšie a podobne. To sú aj voľne dostupné tá kozmetika? Alebo si musíš mať nejaký, že iba z pohľadníctva? Niektoré, tak poväčšina je voľne dostupná. Ale poviem, je to kvázi normálna kozmetika, nikto veľmi nezistí, že či to je taká, alebo taká. Jasné, hej. A máte tam, že odtiene rúžov, že všetky a takto, hej? Že akože ty prídeš a máš nejaký... Ako takto, poväčšine nie je to klasický rúž, dávajú to sa tak, že poviem skôr les, aby vlastne to bolo kvázi to telo upravené čo najviac prirodzene.
OK. Hej, a samozrejme make-upy existujú rôzne, hej, od tých svetlých až po tú najtmavšiu. No dobre, a poďme vlastne k tomu, že čo bola tvoja úloha, keď si tam začínal, teda, ak si hovoril, že dobre, že prišlo telo, urobili ste nejaký ten... Zvoz, dajme tomu, a že vlastne ty si, čo si pri tom robil vlastne? No, poviem potom následne, no tak neviem, či si niekedy videl, hej, proste telo, keď je mŕtve, tak ostane ležať tak, jak je. A ty ho potrebuješ dostať jednak do vaku, z vaku na nosidla, zdvihnúť nosidla, položiť do auta, a vyložiť buď na tej pitve, alebo už do chladiaceho boku. To len pre posluchačov, že aby v tom mali nejak poriadok, kedy sa vozí telo na pitvu a kedy ide rovno do pohrebnej služby. O tom stále rozhoduje lekár. Hej. Vždy je tam takže v podstate ošetrujúci a obhliadajúci v nemocnici. Keď niekomu zomrie niekto blízky alebo proste nastane smrť mimo nemocnice, ide tam obhliadajúci lekár z UDZS. Hej. Úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. To je vlastne tá pitva. No a keď má niekto také, že potrebuje dostať človeka, že dajme že zo zahraničia, na Slovensku to riešite vy, či to si rieši on sám? Zvyčajne to riešime tak, že už tam musí byť spolupráca. Hej? Povie nám, že kde nastalo mrtie a podobne, no a my už následne preverujeme, ale vždy to tam musí byť tak, že nejaká spolupráca, najlepšie keď je niekto tam, hej, alebo nejaká osoba. Samozrejme bavíme sa tak, že zahraničie nie je teraz Česko, Poľsko, hej, Maďarsko prípadne, ale poviem, že ďalej. Lebo akože vy musíte urobiť nejaký ten dohľad, aby tam bolo dobre zabalzamované alebo niečo také, nie? Čo sa týka Európy, tam väčšinou sa nebalzamuje. OK, že to je čiže to je akože utesnená cinová rakva iba bez úpravy tela? Prevozy v rámci Schengenu sú bez cinovej. OK. Už keď ide do mimo šengenského priestoru, tak tam sa vlastne cinuje, ale tam už je postup tak, že musí prísť colná správa a vlastne ona pozrie, čo je v tej truhle, všetko skontroluje, papiere, hej, následná dokumentácia, ktorú vydá, záleží od toho, či to išlo na pitvu, nešlo na pitvu, hej, to je trošku komplikovanejšie. Tá rakva sa prevertá, cinová vložka a vlastne colník toho tam priamo zablombuje. To znamená, že už tam nikto nič iný nedá a tie blomby musia byť neporušené. A čo to znamená cinová rakva? Lebo akože ja som v tomto asi laik, Milan očividne vie, ale... on vozí tak bežne. Tak klasická truhla je buď drevená, alebo drevotriesková, hej? OK. A drevo je hociaké, hej? To si môže vybrať. No, drevo človek. je, poviem takto, že máš materiály od rýchlo rastúcich drevín, topoľ a podobne, smrek, dúb, búk a podobne. Ale keby chcem mahagón, tak dá sa. Že... No mahagón už je v podstate, áno, dá sa, len tu už sú truhly na zákazku. Jasné. No a teraz k tej cinovej, že... No a vlastne ty, pokiaľ potrebuješ cinovú vložku, mali sme pár prípadov aj tak, že v podstate vyloženie, poviem, že rodina si želala, aby bol, ja neviem, pochovaný, ale v cinovej rakve. A cinová vložka to je iba, že... To je v podstate, poviem, že dovnútra klasickej truhly sa dá, hej. Ale že oplechuje sa, alebo je to, že celá... Je to komplet v podstate akoby plechová truhla, ktorá sa vkladá do tej truhly. Okay. Samozrejme už pokiaľ sa ide tak, že ďalej, nie v Európe, ale treba zabezpečuje sa transport, ja neviem, hej, do Ameriky alebo podobne, tak tam už sa aj klasicky, že cinuje. To znamená, že nie je to len tak, že sa urobí dierky, a keď máš zablombovaný trebárs elektromer, ale normálne musí sa zacinovať komplet okolo obvodu. Čiže to je akože čo, nejaký zvárač príde? Áno. Nie. Áno. Vy ste robili nejaký taký, že prevoz, že ste posielali v cinovej rakvi? Áno. A kam? Ak môžeš povedať teda vôbec. Akože musíš mená a tak. Robili sme prevoz väčšinou poviem, moslimovia chcejú byť vo svojej zemi. Ale sú ľudia, ktorí, ja neviem, počas covidu jeden tu zomrel pán a rodina povedala, že ona ho chce mať pochovaného doma, hej, a nie, proste nechce ho mať spopolneného, ale normálne transport, čiže letisko, väčšinou je to Viedeň a vlastne tam už potom transport. A to je normálne, že sa tá cinová truhla sa potom dáva medzi batožinu, alebo je na to špeciálne lietadlo? To je lietadlo? v podstate cargo potom už. OK.
Sorry, ako ja si predstavím, jak tam tí vykladajú tí batožidov a že hážu tie kufre a za tým cinová truhla. Samotná cinová vložka je dosť ťažká, plus rakva samozrejme je dosť ťažká, takže poviem, že to by len tak zase nikto nepreložil. Hej. To väčšinou tak, že už prekladajú 4 a 6. A počkaj, akože ja nechápem, že prečo, že cinová, že ono sa to tak zacinuje, že tam neprúdi vzduch, že preto? Hermeticky uzatvorená. Ide hlavne kvôli tomu, že by v podstate to bolo hermeticky uzatvorené a pokiaľ je to mimo Schengenu, aby tam v podstate niečo sa nepašovalo. Hej, lebo zase neviem si predstaviť, že prídeš na colnicu, otvoríš tú truhlu, on pozrie blomby, je to OK. Keby tam tie blomby neboli, no tak čo ho budeš šacovať? Zase nie každý je, poviem, že nemá na to každý žalúdok. Hej. Ako silné. No a cín sa používa prečo? On má nejaké akože atributy, ktoré pomáhajú, alebo len je to proste, že dobre zvárateľné a lacné? No potrebuješ to v podstate tam, keď položíš plech na plech, tak máš tam, poviem, určitú medzeru. A tu potrebuješ vyplniť. Takže s čím to vyplníš najlepšie? Asi lepidlo tam nedáš, hej? Keďže sa jedná o, ja neviem, transport letecký a je tam teplotný rozdiel plus minus, no tak poviem, že ten cín dokáže sa stiahnuť. A vlastne kebyže posielam, hej, akože zacinovanú truhlu, tak ja ju potom môžem už v mieste príletu otvoriť zas? Akože kebyže, alebo už sa robia pohreby, iba že sa to zavrie a už sa to neotvára? No záleží od toho, že samozrejme aká je doba, lebo poviem, že kým povybavuješ všetky papiere, tak niekedy to trvá a ten transport samozrejme potom následne, tak trvá to aj mesiac. OK. No dobre, ale ono príde už do tej destinácie. A tam to už môžeš otvoriť klasicky. Pokiaľ je to tak, že úplne akože poviem, že v pohode, treba si uvedomiť, že aj keď náhodou niekto zomrie už v Anglicku alebo Švajčiarsku, je to mimo. Áno. Hej? To znamená, že transport klasicky tu, je to viac menej behom do toho jedného týždňa komplet všetko vybavené. Už aj s tým transportom prinesie sa tu sa to otvorí. A vybereš si zboží rovno, vieš, všetko. Lebo bol taký prípad, že sa pašovalo vlastne po tej vojne vo Vietname, tak jeden American Gangster sa volá ten film. Neviem, či ste videli? Niektoré veci sú v podstate lepšie, poviem takto, že nehovorím, že to nie je reálne, ale niektoré vo filme sú vo filme a v skutočnosti je to trošku iné. Ale to už je podľa skutočnej udalosti, že oni vlastne tých vojakov, čo umierali vlastne vo Vietname, takže niektoré boli také, že tam boli tieto krek alebo niečo. Áno, ale skôr by som povedal takto, že to niekde vpichneš pod to telo, hej. Viem, že sú aj také filmy, kde poviem, že to dávali dovnútra toho človeka. Hej. A to už sa mi zdá, že trošku také je mimo. Nehovorím, že sa to nedá, ale to už je asi na inú debatu. Tak asi na to musí mať človek aj toto. No, ten žalúdok musí... No a počúvaj toto, že ty si hovoril, že tam je nejaká aj príprava zdravotná. Musíš robiť aj nejaké psychotesty? Nie. Psychotesty nie, ale ten psychotest je vlastne to, že či ten človek to vydrží. Hej? Nakoľko nie každý pohľad je, poviem, že za normálne okolnosti sa tým človek, poviem, že možno, že nestretne vôbec. Niektorý raz za život, niektorý viackrát. Hej? Jasné. Hej, tak nie vždy máš také prirodzené tie asi smrte, čo si videl. No, videl som toho dosť veľa. Nehovorím, že všetko, ale dosť veľa. To znamená, že od vlakového nešťastia, pádu z XY poschodia až po, myslím, že 6-mesačnú hnelobu. Fú, tak to už... Fú. Tak umíja už. Hej. Tak mu nebolo povedané, že telo začne tak riadne, že zapáchať po 3 dňoch. To záleží. Pokiaľ akože izbová teplota, ako chápem, že okolie, ale že povedzme, že pri izbovej teplote, že taký ten, že fest pak, že kedy začnú susedia cítiť, že možno asi dačo není v poriadku, a že tak po 3 dňoch, nie? Nie. To záleží od toho, že či je topná sezóna, či sú otvorené okná, hej, takže tam je viacero tých, poviem, aspektov a podľa toho už ten obhliadajúci lekár určí, že plus, minus asi, že kedy. No a pitva, samozrejme je to tak, že nástrel, hej, jeden deň, hore dolu. No. Ale samozrejme potom sa už skúma, treba od susedov, od známych, z telefónu, kedy tam bol nejaký buď pohyb, alebo
kvázi niekomu sa ozval. No a počúvať, rozprávali sme sa o tom priebehu pohrebov. Áno. A ty si aj tam participoval? Všade. Ja v podstate už som si prešiel celým tým kolobehom, takže poviem, že od tých zvozov, obliekania, kvázi vykonávania tých pohrebov pri obrade, hej, už samozrejme, či trebalo raku spúšťať, alebo potom išla, ja neviem, do kremácie a podobne. No až tak, že teraz momentálne už tie pohreby vybavujem. Okay. A ako sa u vás, vo vašej branži, volajú jednotlivé pracovné pozície? Alebo že čo máš napísané v pracovnej zmluve? Že na akú pozíciu si bol prijatý? Tak pracovná zmluva, tam mám asi všetko. Je tam, poviem takto, že na určité mám tam vodič, mám tam obradník a administratívny pracovník plus ešte niečo. Obradník? Ja si myslím, že keby si išiel do tej súťaže, čo sa hádali povolania s voštinárom, neviem, jak sa to volalo. Inkognito. Tak tam, keby si prišiel s obradník, tak by to neuhádol nikto. Ako takto, je to asi, poviem, že naše, neviem, že či to je spisovné, alebo je to vyloženie, poviem, že tak, jak by sa to malo volať, pýtal si sa, že jak to my voláme, tak poviem, že je to šofér závozník, lebo stále musí ísť na zvoz dvaja a ten obradník je človek, ktorý vykonáva ten pohreb. Hej. To znamená, že ja neviem, má tam pult, svetla a podobne, hej, takže spúšťa skladby, prepína fotky, svetla a podobne. Hej. Čiže ty robíš tú akože procesiu bez kňaza, alebo potom aj s kňazom? To je aj s kňazom, aj občiansky, aj kvázi takže tichú pietu, alebo sú samozrejme náboženstvá, ktorí majú svojich. Hej. Ale to neviem presne, jak sa volajú, takže nechcem uraziť. Hej. A keď nemá tam, akože, že nie je tam farár ani nič, tak ty máš viesť nejak obreže povedať niečo, či oni si najmú človeka tam rozprávača? Ten rozprávač je vlastne ten občiansky. Áno. A to sú ľudia, ktorí sa vlastne, poviem tak, že tým živia. Hej. Dostanú kontakt, oni sa s nimi spoja, sú tí rečníci takí, že prídu buď k tebe domov, alebo treba do kaviárne, porozprávaš im. Oni už majú, poviem, že taký prierez tým životom. To len mám takú story, že keď zomrel moje mami otec, ja som ho v živote nepoznal a nie je veľmi dobrý človek, on bol elektrikár. Ale taký ten, no proste akože snínsky a tak proste... To znamená, že kradol káble, hej? To taký proste, že... To bol... zo sekerou na stanicu, vieš. Snínsky elektrikár. Tak taký akože, že viem, že o mŕtvych len dobrom, ale že on bol taký, že... Svojský. Taký, hej, opitý, prišiel domov, zmlátil koho k tomu prišiel, hej, že toto... Potom to je tradičný slovenský kresťan. Taký, áno. Elektrikár zo Sníny. Elektrikár zo Sníny. On to robil káblom, vieš, tak preto. Zdrojákom. No tak ale zavolal... Proste tie výboje niekde potreboval. Vybiť energiu. Statickú. No a oni keď ti prúskne poistka, vieš, to proste to už sa nedá inak. No a oni vlastne keď mal pohreb, tak tam prišli aj jeho deti, lenže nenašiel sa nikto, kto by o ňom pekne rozprával, tak si tam niekto si najal človeka a on tam, jak tam rozprával, že to mne hovorila mama, že to bolo taká, že až prehnaná, že taká namotivovaná, vieš, že málo kedy je to tak, že niekto sa podujme z rodiny rozprávať o ňom. Vždy je to tak, že príde tam nejaká, poviem, že cudzá osoba. Po väčšine. Okay. A ona tam dačo, že neviem, Ondrej sa volal, alebo tak nejak, že Ondrej, ty si nám dal svetlo. Lebo elektrikár. A oni všetci, že kurva, my sme na zlom pohrebe. že to bolo úplne aký, že odchádzal veľký kráľ, normálne, že kráľ slnko, vieš, proste. Áno, to som zažil párkrát, že taký pohreb som, poviem takto, že jak som bol ten obradník, hej, že prišiel tam, začal rozprávať a bolo vidno aj ľuďom, že... O kom sa tu hovorí? Áno. To mi veľmi nedáva súvisť s ním, no. A ty si aj na karoch bol prítomný? Potom? Párkrát. Lebo akože čo ja som, akože nebol som ešte ale nie je to tak, že pravidlo, skôr poviem takto, že pokiaľ niekto chce niečo komplikovanejšie, niektoré veci v podstate nie je to tak, že treba dačo vybaviť. Poviem, že tých vecí je tam dosť, lebo každý chce, poviem niečo možno, že také, že špeciálne. A keď je tých špeciálít viac, no tak poviem, že potom poviem, rodina niekedy zavolá aj na kar, hej. Jasné.
No a zažil si také, lebo nebol som ešte, ale už som počul o veľa takých karoch, čo vlastne skončili jak veľký bašavel. To neviem. Dokonca raz som tak išiel ako donáškar, som išiel v Košiciach, sa mi zdá, že pod Lipou sa to volá. A išiel som tam a tam veľký bašavel bol vo vnútri, vieš, že v reštike. Pod KVPčkom? Hej, presne. A veľký bašavel tam bol, auta, Mercedes za Mercedesom, kamo, proste toto, veľká oslava, tance, všetko. Došiel som tam, nechcel som ísť dovnútra, lebo som nevedel, čo sa tam deje, takže som len tak zamával na servírku a vyšiel akurát typek na cigu. A ja, že čo sa deje? A on, zomrel nám detko. Ale kamo, v živote som nevidel väčšiu oslavu, jak v ten deň. Ale Rómovia? Hej, jasné. Možno, že to bol oni majú také, ale oni často majú takéto, že nejdú, že plakať alebo čo, ale že, že poďme si pripiť na nich. Každá kultúra sa opúšťa, keď niekto zomrie, niektorí to berú ako oslavu života, alebo že super, rozlúčime sa s ním. No, je to tak. Je to tak, to môžem potvrdiť napríklad Aziati. Majú úplne iný pohreb, jak sme my treba zvyknutí. Čo to znamená? To znamená, že tam spojíš 3-4 stoly a doniesú tam ovocie, vodu a podobne, hej? Ale takže väčšinou také, že svoje exotické ovocie, hej? Ale u nich trvá obrad 3 dní. Čože? Takže a ten nebožtík, kde je zatiaľ ten nebožtík? Ten nebožtík, oni to kvázi tak, že poviem, že v úvodzovkách nie je to jak náš obrad, že tam každý pláče, hej, a podobne. Oni to skôr tak, že kvázi, ja neviem, možno, že oslavujú, že ide do lepšieho, alebo kvázi, že tam s nimi bol, hej. Dosť ovocia, teraz mi to došlo, že 3 dní. Takto, my to samozrejme dávame tak, že snažíme sa im výjsť v ústretí, tak ja neviem, dáme tam, že 3-4 hodiny, hej. Oni... 3-4 hodiny je samotný obrad, to znamená, že neviem, oni prídu, odídu a je to také, že voľnejšie. Hej. Jasné. No, prídu Aziati, že no tam my máme obrad 3 dní a Marek na ničo? 3 hodiny ste povedali? 3-4 hodiny. Že som férovej kluk 4 hodiny. Že ja to s vami nebudem 3 dní do piče. Vedia ma do 16. Zvyčajne je to tak, že to dávame treba, ja neviem, hej, v sobotu alebo cez víkend. Kedy v podstate, že by sme neblokovali ostatných, hej, lebo chceli by sme tak, že každému výzvu strety, ale zas, no, povieš, že presne 3 hodiny. No jasné, ťažko. Ale toto by som chcel od vás chovanie, že ja keď zomriem, tak na môj kár, akože prídete taký bašaval robiť, že no fúkajte sa jak kurvy úplne. Žabky, havajská košela, všetko. To, a hudbu, ale úplne pičoviny, kámo. 3 dní, Igor, ti slúbujem. Je to zaznamenané, nahrané. A to ideme za Marekom, že no tak 4 hodiny, chlapci. A ty to nevieš, Igor, ale ty keď zomrieš, tak to ľudia budú oslavovať oveľa dlhšie ako tie 3 dní, hej? Kamo, ja ti najmem typka, čo vyzerá ako ty, a iba vzadu bude stať tak v kapucni, vieš, so šiltovkou. Čongor Kašaj. Jasné! Čongora Kašaja dozadu. Teraz som videl také video, že týpek mal nejakú nevyliečiteľnú chorobu, či vedel, že zomrie a nahral audio nahrávku, že ktorú majú pustiť pri jeho pohrebe. A teraz tam scéna, rakva už zložená dolu v jame, okolo príbuzní ľudia, hej, zdrvení a zrazu pustili akože to, čo im nahral, že odkaz a tam také výkriky, kde som? Pustite ma von! Hej, čo to je? Čo to je? Tu je tvá ľudia, preboha, ja žijem, pustite ma von, hej! No a že poznali ho, že on je taký vtipálek, že tam uvoľnilo atmosféru, hej, a zrazu všetci smiechy, že to je tupec, hej, že ešte na poslednej rozlúčke ešte toto. Tak sú rôzni v podstate, že ktorí majú vyložené, poviem, že toto si prial, toto si želal, dávali sme už všeličo aj do truhly, na truhlu a podobne, hej. No, tak uveď príklad, ja si myslím, že aj nás, aj poslucháčov zaujímajú pikošky. Presne tak. Pikošky, že čo bola nejaká, že najšialenejšia vec, ktorú si žiadali alebo sa dávala do rakví a povedzme, že aká bola nejaká, že veselá príhoda pri, ja neviem, či už priamo obrade, alebo že či pri zvoze tela, alebo niečo. A čo bola naopak taká príhoda, že pri ktorej vám vstávali vlasy dúbkom? No ja si myslím, že toto by sme si mali dať po pauze. A už máme pauzu? Jasné. Fakt? No. Tebe by som neklamal. No dobre. Som ti ukazoval. Dobre, tak vidíme sa po pauze, ľudia. Sme späť, aj keď sme nikde neboli. A teda boli sme zapáliť a vrátili sme sa po svojich ani v cínovej rakve. A cigarety sme boli zapáliť. Áno, nie seba. Takže pokračujeme v podcaste Sluchaj News s dnešným hosťom Marekom,
ktorý nám porozpráva, dúfame, nejaké pikošky z pohrebnej služby. Netvári sa nadšene, ale dačo z neho vypáčime. Takže Marek, skúsme, že dobre, ja chápem, že dojde vždy, hej, k úmrtiu, rodina, smúti, nešťastie, ale predsa len musíte mať nejakú, že veselú príhodu. Tie sú. No, tak poďme, daj aspoň jednu, ktorá môže odznieť. Poďme na to. Myslím, že tá by šla, lebo nie sú tam ani mená, ani nič. Nikto sa v tom nenájde. Zomrel proste, myslím, že to bol pán a teraz ja som s rodinou potreboval porozprávať, že čo, ako ďalej postup. A na to mi rodina povedala, že to teraz musíme vybaviť pohreb. My riešime, kto čo bude dediť a podľa toho budeme následne, že kto to bude pochovávať. OK. Takže a potom následne poviem, že dobre, OK, hodina? Nie, to až zajtra. Si myslím, boha, koľko mám majetku. Takže áno, potom je najlepšie, keď sú dobrí súrodenci a vyplácajú pohreb a teraz, ja neviem, XY to stojí a každý, hej, ide, ja neviem, 100 jeden, 100 druhý. 100 jeden, 100 Takže na preskačku takto dokladajú, až kým a proste je stále očný kontakt, že mňa neojebeš. Jak pri pištolovom súboji, hej, akože úpredný pohľad do očí a prikladajú stovky. Prebijajú jak z karta. A teraz bolo, že v podstate to som pozeral na to a som si myslel, dobre, že som nechal takú cenu a som nezaokrúhlil, hej. A bolo tam, že 5 centov. Narazila kosa na kameň. A teraz tie drobné mince sa povydávali a teraz zostalo tých 5 centov. A teraz taký pohľad, minútka ticha. A hovorím, že dobre, takže to prepočítam, hej, no, že hovorím, že ešte 5 centov. A teraz bolo vidieť ten pohľad, hej, že každý sa natiahol do tej peňaženky, že by sa nepovedalo, ale každý tam proste hľadal, že nemám. Až nakoniec jeden proste to nevydržal a dal tých 5 centov. So slovami, nechaj tak, bratu, kar, o 5 centov dáš viac ty. Toto nemyslíš vážne. Nechaj tak, I got you. Toto je na mňa. Otrhnem si od úst. Ale nie, lebo v kare tam dáš ty. Áno. Nie. No a keď sme pri tých cenách, keď ti môžem do toho vstúpiť, že ako si máme predstaviť, koľko stojí taký nejaký, že štandardný pohreb, alebo poďme, že koľko stojí nejaký, že low cost pohreb, že aké sú nejaké minimálne náklady, koľko je, ja neviem, povedzme, že priemerná objednávka alebo nejaký taký štandard v nejakom intervale a že kam až sa vieš pohnúť, alebo že aký najdrahší ste robili, že koľko taká paráda môže stať. Najlacnejší pohreb je sociálny pohreb, to platí mesto, to je v podstate pokiaľ toho človeka nemá kto pochovať, tak vlastne to zabezpečuje mesto. Tam, kde nastalo úmrtie, tak či dedina, obec, mesto musí sa postarať. No je zo zákona, hej. Mm-hmm. Čiže samotná, tam sa bavíme len kremácia, bez obradu, bez všetkého, hej. A to sú v podstate stále, myslím, že na nejaké obdobie. Mesto prehodnocuje a dáva výberové konanie a následne podľa toho, hej, tá daná pohrebná služba majú zazmluvnenú a tá vybavuje tie sociálne pohreby, hej. Má tam určitú sumu, tu nemôže prekročiť. Respektíve, hej, počas covidu a podobne, tak keďže sú tam nejaké ochorenia alebo podobne, tak tie náklady sú vyššie, hej. To už sa len bavíme, ja neviem, že musíš dezinfikovať a podobne. Pokiaľ dezinfikuješ jednu truhlu, sú to náklady minimum, hej. Ale pokiaľ ich spojíš, že máš tam tie dezinfekcie, ja neviem, že 50-60, no tak to už je položka. Takže plus minus niekde pohreb sa začína 750, úplne najlacnejšie len poplnenie bez všetkého. A potom je to cenovo, myslím, že neohraničené. Hej. Podľa toho hlavnú položku tam robí truhla a kvety. Tie finančné nožnice sa tam dokážu roztvoriť v podstate až na pár tisíc aj cez 5. Čiže niekde medzi 700 a 5000 sa hýbeme dá. Jaká škála, vieš, si dal? 750, že 750 je akože low cost úplne, že bez ničoho, holí bossy a že do 5000 vieš ísť na takýchto položkách. No samozrejme, bavíme sa v podstate len pohreb, hej, to znamená truhla, kvety a podobne, ale či do toho pohrebu rátame treba aj hrobné miesto. To znamená ten kameň. Hej, lebo sú kamene lacné, sú kamene drahé. Čiže poviem, že pokiaľ niekto chce pochovanie
do zeme, dvojosobnú hrobku a podobne. To znamená, že pre 2 ľudí tak sa pohybuje niekde od 5000 smerov vyššie. Ale už komplet. Okay. No, čo sa stane, keď sa prestane? Lebo on sa to platí nejak každý rok, alebo tak, mesačne? Nie, tam je zo zákona na danom pohrebisku je správca. Ktorý v podstate obhospodaruje ten cintorín. No a plus minus tie spodné vody a podobne, všetky tie veci okolo toho, tak je tam zo zákona daná tlecia doba. Do tej doby ty nemôžeš robiť exhumáciu. To znamená, že otvoriť ten hrob, následne vybrať tú truhlu a prenášať alebo podobne. Čiže je to 10 rokov plus minus. Aj kvôli tomu sa robí, že ten nájom sa musí zaplatiť na 10 rokov dopredu. Niekedy sa to platilo aj na 100, dokázalo to zaplatiť, ale samozrejme, jak všetko, aj toto ide hore, takže teraz to tak dali, že najviac 10 rokov vyplatíš. Niekto platiť, upomienka, exekúcia. Označia ten hrob, no a následne, pokiaľ sa nikto neprihlási, no tak proste ten hrob sa zlikviduje a... Tu mám otázku k tej likvidácii hrobu. To tiež robí pohrebná služba, že iba ona môže nakladať s telesnými ostatkami, alebo si mám predstaviť nejakého Jožibáčiho s minibagrom, ktorý proste... No, exhumáciu tam znova potrebuješ určitý druh školenia, nemôže to robiť každý. A to jaké papiere sa na to robia, alebo že kto ti ich vystavuje? Alebo... Ty ich máš? Nie. Ale máš minibager. Klasický krompať, lopat. A toto sa ešte používa na kopanie hrobov ako riadne manuálne nárade, alebo už je to mechanizované? No podľa toho, že ktorý je aký cintorín. Máš cintoríny, kde v podstate máš jeden hrob vedľa druhého a treba niekto tam má tak, že parcelu si tam kúpil, lebo sú ľudia, ktorí si ešte žijú, To je bežné teraz. Dokonca ja som že len pikoška, že dokonca teraz je móda, že na 50-ku, 60-ku si darujú ľudia normálne hrobové miesta. Áno, ale je najlepšie v podstate, keď počas potom sviatkov tí ľudia sa tam pôjdu pozrieť. Pôjdeme pozrieť. A zistia, že tam máš zapálenú sviečku. Lebo oni si už dajú vlastne aj na náhrobný kameň, už si dajú predpísať svoje meno, dátum narodenia a už sa iba čaká, že sa domaluje potom dátum úmrtia. Ja som si myslel, že to je len také, že predané, že ale je tam tráva ešte stále. No ako niektorí tak, ale niektorí idú ďalej, že už akože riadne predpripravení, že keď exnem, tak už mi iba domalujte dátum úmrtia. Tak, áno. A poznám aj také prípady, kedy si to objednali, lebo s nimi bolo zle a dostali sa z toho. No a následne potom, jak už prišlo k tomu dňu D, tak zistili, že ten hrob musí byť rekonštruovaný, lebo je rozpadnutý. Takže poučenie, ak si dáte dopredu robiť hrobové miesto s pomníkom, tak neotáľajte. Zaplatíte 2-krát a bude vám to zbytočne klať oči. Už to máš zaplatené, to je akože proste, že ja neviem, že plánuješ dovolenku s partnerkou a rozídete sa. Už to je zaplatené, tak už choď, proste. No, myslím, že niekde Južná Amerika, tak tam tie hrobky, to znamená aj tie také domčeky, bajme sa o tých, tak vlastne tým, že je tam dosť veľká chudoba, tak vlastne oni tým, že to majú v nájme, to znamená, že oni tam prídu bývať. Nie. To som normálne pozeral. Je to nie nejaká taká, že mám to potvrdené zo viacerých zdrojov, že v podstate, no kde pôjdu? Tým, že ten domček je kvázi tak, že väčší, no tak normálne tam prídu bývať. No to znamená, vidíš, a za mňa fér? Akože si predstav, že doma poviem, idem za detkom, vieš, a boom, Xbox, kamo, vieš, na hrobke si ideš. No, tak ako zase jak tam naťaháš elektrínu? Sú ľudia, ktorí keď prídu na cintorín... Slovák, som zabudol, s kým sa to tu bavím. Z lampy, vieš. Sú ľudia, ktorí prídu na hrob a teraz za normálne okolnosti, človek zaspomína a podobne, ale niekto, že vyťahne cigu a musí tam zapaliť. Kvôli čomu? No, tak bola dohoda. Vždy, keď za mnou prídete, zafajčite. Nejaký ťažký fajčiar, čo chcel aspoň pasívne ešte trochu, nech ho oveje dým. Alebo skôr také, že keď idem ja, ty dojdi čo skôr za mnou. Alebo tak. No a otázka teda, že aká je koncovka, keď sa takto zruší hrobové miesto, že kam sa uložia potom tie ostatky, ktoré sa vyberú? Urobí sa tá exhumácia, dajú sa do špeciálneho vreca a následne buď to ostáva v hrobe. A on sa to zasype? Len to v podstate pôjde sú normálne tie kosti tam, alebo sa odnesú na kremáciu a vlastne potom sa to
s kremáciou. A sa mi páči, že špeciálneho vreca, vieš. A to není normálne patologický mech aj na toto? To je už iný mech? Záleží od toho, že aké pozostatky sú tam. Lebo je rôzne, samozrejme, ten rozpad môže byť taký, že je tam treba ešte aj truhla, pozostatky. A je tam aj tak, že už je tam len fakt tie najväčšie kosti, hej. Počuj, ešte toto som chcel, Marek, vedieť, že keď sa dá niekto spopolniť, tak a chce si niekto nechať tú urnu, že s tým ten popol si chce nechať, tak tam je reálne popol iba z toho jedného človeka, či je to také symbolické, že tam sa iba pozmeta nejaký popol? Že sú tam viacerí, že to majú taký internát. Nie, toto, čo sa týka toho... Viacero ľudí sa toho obáva, ale zase je to dosť, takže poviem, že veľmi prísne monitorované. Lebo ja som tiež tak počul, že vôbec nikto, že to sa spopolní a potom len symbolicky a mne to príde ako blbosť. Nie. Čo sa týka toho, ono vlastne každá jedna truhla, keď sa donesie už do krematória v rámci, myslím, že nie len Slovenska, nahradí ho určité číslo, hej. Už sa to neberie, že je to ten človek, ale to číslo, hej. Označená truhla, v podstate tie označenia sú, poviem, neviem, 3-4, hej. A všetko je pod kamerou a vlastne tá kremačná pec, pokiaľ sa dáva, je tam kamera, hej, je tam nastavená určitá teplota, prebehne ten proces a nie je tam teplota nastavená v podstate tak, že ty máš popol aj z truhly. Ty máš popol kvázi z kost. Čiže to znamená, že potom ešte tam prebehne jeden proces a na tej urne je presne to isté číslo, pod ktorým sa zaevidovala. Čo si? Čiže poviem takto, obísť to je, poviem, samozrejme sme na Slovensku, všetko sa dá, ale poviem, že vypneš kameru. Ja som skôr smeroval otázku tam, že ako sa tie pozostatky z tej pece vyberú. Hej, že ten popol, že či tam nie, že tá zostal trošku popola po tomto, aj po hentom a mali sme dneska 10 kremácií, takže či ten 10., čo ide do urny, tam nemá 9 spolubývajúcich z predošlých kremácií. Čo sa týka toho, za to hovorím, že ten popol, ktorý tam ostane, je popol. To je kvázi, poviem, že odpad, hej, z tej trúhly, zo toho všetkého a tie kosti. To sú popol. A ako sa to vyberá z tej kremačnej pece, alebo ako si to mám predstaviť? To je, tak máš jak puzzle, vieš, akože zbieraš. No nie, ale akože, že zametá sa to, alebo je tam nejaký, ja neviem, že vysaje to nejakým podtlakom a umiestní do urny, alebo to niekto lopatkuje do tej urny, alebo ako to znové vyzerá? Poviem takto, že záleží od tej kremačnej pece. Máš rôzne... Uveď príklad, neviem v Košiciach, ako to tu vyzerá. To neviem, nechcem sa k tomu dať. Dobre, alebo tak všeobecne, hej, že aké sú nejaké modely, alebo... Lebo neviem si naozaj predstaviť, že ako je oddelený popol z truhlí, popol z kosti a hlavne ako sa to vyberie. No z tej je tam pece, tak, že hej. poviem, že určite si to. Hej, prepadne ten popol toho odpadu, hej, aj kosti ostanú. Ty tie kosti dáš do iného zariadenia a to stavať máš popol, hej. Čiže taký, že... Čiže to je dvojstupňový proces. Áno, poviem, že je to taký akýby mlynček, no. Hej. OK, čiže v tom prvom kroku vlastne je meso, koža, hej, a toto z tela a rakva, hej, to ide, že preč. Samozrejme, podľa hmotnosti by sa to malo nastavovať, čím samozrejme menšie telo, tak menší čas a menší plameň. Dobre, a teraz taká otázka. A máte aj plameň na Milana, lebo podľa mňa taký ešte a my nerobíme. OK. No, tak máš... Koľko gramov popola, ja neviem, zo 100-kilového chlapa je? To záleží, tam je od kosti. To nemáš. V podstate tam váha, čo sa týka toho, nemá nič spoločná s tým. Za to hovorím, že tam sú kosti. To neznamená, že ty máš teraz, ja neviem, 200 kg a ten človek, čo má, ja neviem, poviem 100, môže mať tú istú váhu. Kosti? No ako hej, ale že koľko váži ten popol z kosti, tak? Že, ja neviem, 10 gramov, 100 gramov? Neviem, nie, je to viac. Viac? Určite. Viac než 100 gramov? Fakt? Určite. Wow. Je to tak, že, lebo aj samotná urna už má určitú hmotnosť, je to určite na kila. Dobre, a teraz ešte mám otázku. Ale samozrejme, pokiaľ je to, ja neviem, že dieťa, tak toho popu je tam, poviem, že minimum. Hej, lebo tie kosti, poviem, že ešte nie sú pomaly ani kosti. Ja, no jasne, tam je ešte chrupavka. Videl som, že sa na Slovensku každý rok organizuje festival alebo veľtrh pohrebníctva. Áno. Kde okrem iného prebieha napríklad súťaž v rýchlokopaní hrobov. Ale fakt? To je vec, riadne, proste normálne hrobári s krompačmi so všetkým majú
súťaž, že kto normovaný hrob vykope najrýchlejšie. A potom príde Lajos s minibagrom, hej. Okrem iného. A videl som, že sa tam vlastne nejakým spôsobom propagujú nové formy nakladania s telom, kde napríklad bolo, že z popola, ktorý zostane, si nechajú vyrobiť diamant pozostalý a majú ho na prstenie alebo niečo. A takisto som videl napríklad, že hlavne v Amerike to začína, alebo už začalo, že sa ľudia nechajú zmraziť tekutým dusíkom a nechajú sa rozbiť vlastne na padrť. Takýto zmrazený. Ale myslím, že neviem, že či to je z Ameriky alebo z Ruska. A ako fungujú aj na Slovensku, tak je to nejaké akože moderné postupy. Je to vôbec legálne, niečo takéto, že nechať si vyrobiť prsteň, alebo sa nechať zmraziť dusíkom, ak je to legálne, je tu potom dopyt vôbec? Čo sa týka dusíkom, neviem o tom, že by tu na Slovensku, počul som o tom, ale počul som to, že skôr to robia v Rusku. A oni sa nechávajú aj rozbiť, lebo ja už som počul aj také, že sa akože nechajú zamraziť tesne po smrti, aby niekedy v budúcnosti... To sú tie kryokomory, že sa máš nechať akože uchovať do budúcna, že možno ťa budú vedieť obživiť. Ale to je vyslovene, že si mŕtvý, takéto sračky neverí, že ťa oživia, že sa nechajú riadne zmraziť dusíkom a vlastne to telo nechajú rozdrviť akože kus ľadu. No čo sa týka toho diamantu, tak to mi príde akože OK, lebo čo viem, tak aj tieto sa robia šperky. S otlačkami prstov a podobne. Tak, ale som počul, že že z materského mlieka si dá žena urobiť náušnice alebo také, alebo reťazka a toto. Máš, už je to dosť bežné, že v podstate máš tak, že zoberte otlačok prsta a robia z toho šperky. Hej, že vlastne vygravírovanie toho otlačku daktyloskopického. Wow. Aby si potom mohol žene otvárať ten iPhone. Tak. Hej. A bola mi neverná mora. Stal za to ten šperk. Takže žiadny pohreb, bude sociálny. A už sa ideš na 5 centy rozratávať so švagrom. A je tu dopyt po nejakých takých moderných formách pochovávania, alebo stále sme, že ťažká klasika, že do zeme alebo kremácia a nič iné? No a čo by si ešte chcel? Neviem, takéto proste mrazenie dusíkom, alebo ja neviem proste, že či... Lebo teraz je napríklad veľká vec, ako sa rieši, že dobré hrobové pochovávanie, ale vlastne tie cintoríny sa stále rozrastajú a je to nejak akože územne obmedzené, tak sa rieši to, že sa začalo pochovávať na stojaka. To viem, to som videl, aj to bolo aj vlastne v tom, keď sa opisovali tam ten festival pohrebnícky, že je móda, v podstate už to na svete sa rozbehlo kvôli územným obmedzeniam, aby tie cintoríny neboli väčšie ako mesto, takže sa začalo kvôli úspore pochovávať postojačky. Takže... Postojačky my sme ešte nepochovali. Videl som to, ale myslím, že na Slovensku asi ešte sa to tak nerobí. Ale samozrejme každý cintorín je obmedzený. A hlavne poviem, že zo začiatku tým, že treba mesto malo nájom na rok vyšší ako treba z obec, tak veľa ľudí to zneužilo a povedalo, že oni sa pochovajú tam, hej, že by ušetrilo. Prešlo pár rokov a teraz proste obce povedia, že u nás nie. Proste pokiaľ si nebol, ja neviem, domorodec, alebo si sa tu nenarodil, tak tu vlastne nemôžeš byť pochovaný, hej. Majú s tým problém. Každý jeden cintorín už kvázi má s tým problém, hej. Čo niektoré mesta už majú aj, ja neviem, 3 cintoríny. Aj Snína má 2. Fakt? No. Tak tam akože tam sa dosť bere pervitín, takže ľudia umierajú celkom. Tam máš v podstate záleží aj od toho, že či cintorín bereme, ja neviem, len klasický cintorín, alebo aj urnový, hej? Lebo máš aj tak, že v podstate len čisto urnový, hej? Ten je trošku inak, hej? Buď máš urnový hrob, alebo kolumbarium, to je tá stena, hej? Ale ja čo som videl, že hovoríš tie trendy, tak niekde, ale myslím, že to nebolo schválené nakoniec, že tvoje telo dajú do takej tej kapsuly, to pochovajú a potom z toho normálne vyrastie strom. A že vlastne tie korene... To máš v podstate, toto už je aj tu. Máš urnu, kde sa presype ten popol. Následne na príslušnom mieste, ty keď tú urnu dáš, tak ona sa časom rozloží. Niektorá samozrejme, hej, keď sú ekologické a z toho vyrastie strom. Wow. A to sa robí aj u nás, hej? Toto sa robí aj u nás. No a to bolo, kto hulí ten umí už kedy, kamo, vo filme.
A sú aj v podstate, poviem, že šperky. Hej, ale jak si videl, že normálne, že kamo, to ja som videl dokument. Kto hulí, ten umí a tam to bolo. Pozri si to, keď chceš prejsť Harvardom, tak kľudne. Takže áno, je to tak, že dusíkom zatiaľ, čo ja mám vedomosť, tak na Slovensku nie, ale tie šperky a rôzne veci na Slovensku áno. No a Milan tam mal tú otázku, že čo také bizárne alebo niečo, čo môžeš povedať. Strašidelné príhody, nejaké také riadne, že... Nie, nemal si tú otázku, prestaň, ja sa niečo pýtam. Čo teraz si vymýšľaš? Klameš tu do mikrofónu. Milan, ty si nahrávaný, ty si to uvedomuješ? Klameš ako umeš. A ty si zapýtal, že som zabudol. Som ti pomohol, ale nemôžem nič hovoriť. Že nejaké bizarnosti, či sa zvyknú dávať, že jak si hovoríš, že do truhly na truhlu a toto. Ja neviem, športovci dávajú treba dresy na truhlu, puky, tenisové rakety a rôzne takéto veci. No ale v truhle, neviem, hej, poviem klasický modlitebná knižka, rúženec, to je tá klasika, kapesník, mince pre prevádzača. Dáva sa, hej? Áno, pre toho charavna. Niekto to dáva na oči, niekto len tak, že kvázi drobné do truhly. Fotky, kresby, elektronika, cigarety, pálenka, proste... A čo bol taký bizár úplne, že cipána? No, keďže tam už robím dlhšie, tak poviem, že asi bizár ani nemám. Ja už som sa s tým tak... Tak sa skúsim cítiť do nás, ktorí nikdy nič nevkladali do rakvy, že čo by ich prekvapilo. Vieš, čo dáme Milanovi? Rotoped. Tomu ver. To budem potrebovať veľkú rakvu. Ale my ho na rotopede, vieš, po stojačky ho pochováme na rotopede. Dúfam, že dovtedy sa budem môcť chovať po stojačky. Bolo jedno, čo v podstate chceli, že by tam bola najkvalitnejšia v podstate madrac. Hopa. Hej. A vankúš, polystyren pod nohy, lebo že by nebolo jej zima. Hej, proste, no, OK. No je zatepliť truhlu, hej, že... Áno. Poriadne. A také ste nemali, že vám niekto povedal, že mu dáte zvonček, že keby sa náhodou prebudil? To myslím, že takto, to sú väčšinou tie azijské, myslím, že v Japonsku je to tak, že aj keď ťa pochovajú, tak máš tam zvonček a nezahrabu ťa až na druhý deň. Kvôli tomu, že v podstate keby si sa náhodou zobudil. Okay. Ale toto je, poviem takto, že u nás je po 48 hodinách zo zákona, že máš vlastne potom robiť pohreb. Aj máš tam, že až po 2 hodinách príde obhliadajúci lekár a podobne, čiže máš to ošetrené. Ešte sa poviem takto, že sú rôzne fámy, mýty a podobne, ale ešte som nikoho... Akože v dnešnej dobe je jasné, že je to nereálne, že už keď máme, ale viem, že sa to používalo niekedy v stredoveku alebo takto. Áno. Robí, myslím, že raz sme dávali zvonček do truhly. A na žiadosť asi tých, nie? Dávali sme mobil do truhly, áno. Oni to väčšinou, buď sa to nechá na rodine, že buď si to nechajú, dajú oni, alebo keď sa na to necítia, tak to dáme my. Dúfam, že dávajú mobil so SIM kartou na kredit, nie s paušálom, lebo ako prestaneš platiť a ty tak sa nedovolávaš. Väčšinou tam sa tak, že... No ako aj nabíjačku, dúfam, že už tak dajú ti 3 alebo solárny panel na náhrobný kameň. Raz sme, myslím, že dávali aj tablet, ale dnu do truhly, že by vedel pozerať. Dobre, no je, že na hore na veko. Áno. A pustili mu niečo, či... Nie, bol tu. Svine. No akože, chápeš, masaker. Vypnutý tablet ti tam dajú, hej. No dobre, a mali sme 5-centovú príhodu. A čo je teda nejaká strašidelná príhoda? Akože mal si také, že ti stiskalo riťku, keď si bol, ja neviem, na firme sám, alebo proste, že niečo sa fakt udialo také, že ti dvihlo obočie. A si povedal, že radšej sa nebudem zamýšľať a idem ďalej, alebo... Spomínal si, že pri BOZP, že či môžeš robiť nočné, takže ty si aj robil nočné? Áno. Okay. Aj v podstate ešte, keď treba zastúpiť, tak... Ja som tak, že poviem, že všestranný už. Čiže keď náhodou niekto vypadne, hej, OK, idem tam. No a teraz sa môžeme dostať k tým strašidelným veciam, lebo asi ako ja tú noc by som bral takú kritickejšiu v mojom prípade na psychiku. Neviem, mne sa to, poviem, že neviem, nestalo sa mi to, ani som nikdy asi tak, že nemal, hej. Som s tým, tak poviem, že nič ma neprekvapilo, ani nič ma tak, že by som povedal, že nevystrašilo, že teraz nechcem povedať. Viem, že určitých kolegovcov tam mali tak, hej, že ja neviem, boli sami na firme a zrazu počuli buchot a šuchot a proste duchovia a podobne, tak som im dal fúknuť, že či je to... A ja si predstavujem, že
Marek si tam mať chodí, bucho, šucho, dvere trieskajú, otvárajú sa, zatvárajú a Marek, mňa už neprekvápiš. On behal. Ako podľa Marka to by bolo skôr, tá už sa rozhodni, či ideš dovnútra, alebo von, ale nebúchaj mi tu dverami v kuse, hej. Zas mazať panty do piči, tie dvere nestáli cent. Mali sme aj tak, že jeden sa tak, že trošku, niektoré telo sa orosí, hej, tým, že zmena teplôt, hej, z chladničky, toto, ale on duša ešte žije. Lebo sa orosilo telo? Áno. Aha. Tak hovorím, že vieš čo, máš toho dosť, choď domov. Bože, to je taký budha toto. To je krásny toto, že proste, že tu si fukni a choď domov. Aj keď bude 0, choď domov. Nie, tak je tam dosť veľa, takže striedame kolegov, lebo nie každý to vydrží robiť dlho. Niektorí odišli, takže našli, treba poviem, že niečo lepšie, alebo na to už proste povedali, že je to dosť časovo náročné. Hej, takže povedali, že OK, odchádzam. Hej. Ale niektorí, poviem, že vyskúšali, a keď hľadáme, takže poviem, že nových kolegov, tak niektorí živých sa nebojím, tam mŕtvych sa bojím. Pol hodina a v podstate už uteká preč. Alebo povie, že ja som si nechal vodu aj jedlo v aute. Ja odbehnem. Už. Krásne. Čo? Proste už, hej. Prišli sme k autu, išli sme vyložiť telo, otvoril som kufor. Čo to je? No, mŕtvola, patologický vák, hej. A čo tam robí? A čo si čakal? Štrk do piči? Čo tam robí? Takže... On na policiu zavolá, vieš, že... My máme telo, ja mám mŕtve telo v aute na blikačkách, kámo, na krajnici, vypadikarený 150. Ale kámo, keby fakt prišli proste policajti, vieš, a tam pohrebák. Tak tomu by dali lízať papieriky, aj fúkať kamášky by nenafúkal. A Marek, ja už som mu fúka dával. Prosím, berte ho, lebo ja už na to nemám. On fakt čakal štrku. Je to tak, no. Nastupoval si tam počas covidu, nie? Tak nejak, alebo tesne. Tak to si asi dobre pracovné miesto vybral, nie? Áno. Tam to bolo dosť busy, všetci boli na home office doma a ty si to mal asi, že veľmi perné. Koľko je, keď tak zhruba, neviem si to predstaviť, že koľko je úmrtí v Košiciach, ja neviem, za deň, alebo za týždeň, alebo za mesiac, alebo že koľko pohrebov sa robí, alebo že ako časté to je, proste, že volajú vás. Chceme čísla. Štatistiky. Číslo je plus minus kolo 100 na mesiac. OK. No ja u vás či za Košice? A okolie. Plus minus. Čiže 3 ľudia denne od oka, hej, zhruba, podľa toho, aký je deň. Hej. Keď chceš číslo, no tak plus minus asi tak. A koľko je pohrebných služieb v Košiciach? 5 v Košiciach, myslím. No a plus ešte tie prímestské časti. Jedna je taký, neviem, čo pokladáme za Košice, čo už za mestskú časť. Hej. To je mestská časť, to je Košice stále. No, takže nejakých 5-6. No. Jedna je taká, že toto Košice okolie, že poslal sa volajú, že ak si prišiel, tak si pošol. A to má napísané na tomto? Na aute nie, ale na zapaľovači myslím, že som to videl. Tu majú reklamné zapalovače pohrebníctvo svoje? Ja som zavredu, že máte nejaké reklamné predmety? My nie. Máme len tak, že vizitky a klasiku. Pera a podobne toto sme nedávali robiť. Sú pohrebné služby, ktoré majú dokonca aj energetický nápoj. Hej. A na budúce, keď prídem, tak že to myslíš vážne. Áno. A ako sa volá? Umieračik. To sú hoveda. Ale to fakt? Áno. Že zomrie ti, daj mu rýchlo umierať, že možno ho to ešte oživí. Čo musím urobiť preto, aby som sa dostal k umieračiku? Musíte niekto zomrieť. Umrieť, hej, lebo to už potom by mi bol dosť zbytočný ten energeťak. Tebe musí niekto ale to akože dostanú iba pozostali, že v darčekovej taške papierovej na domov, alebo... Veľmi mi to je ľúto. Oni to dali skôr tak, že pre zamestnancov a kvázi tých, čo s nimi spolupracujú, hej, také kvázi. Nie je to pre širokú verejnosť. Okay. Ale si predstav, že si na pohrebe a chodí tam typek a rozdáva stažky. Nech sa páči energetia. Akože chalani, evidujte najbližší darček, keď dačo, tak chcem plechovku umieračiku. Pokiaľ to chceš, tak
dám ti potom číslo mojej bitcoinovej peňaženky. Dobre. A ja chcem. Ja potrebujem umieračík mať na poličke. Toto chcem. Nemám rád. Ľudia, ak náhodou niekto doma máte umieračík, chceme ho. Píšte nám. Proste dáme za ňo čokoľvek. Vymením za tú dlažobnú kocku, o ktorú sa podkol Pellegrini. Ale akože ja nepijem energetiaky, ale toto by som skúsil. Určite, kámo. Ty kokos. A akože podľa mňa bude taký, že najlacnejšie ako čakal som, že mi povie dačo vtipné, že naozaj, že kalendár si urobili, vieš, alebo že niečo také, na každý mesiac iná truhol. Kámo, energetiak by mi nenapadol, ani keby som tu 3 roky ešte hádal. Ako takto. Kalendáre sú bežné, hej, je tam treba urna. Rôzne druhy úrien. Rakiev a podobne, hej, kvetov, smutočných vencov a podobne. OK. A to je super, lebo potom nemusíš vyberať, vieš, proste pozrieš do kalendára, tak táto urna. Toto je tá urna, lebo zomrel v apríli, v tejto bude pochovaný. Ako takto, urna je úradná, to je kvázi takže plastová a potom sú rôzne hliníkové, mosádzne, drevené, na ktoré môžeš kresliť motív od vymyslu sveta. Hej. Je to biznis. A to si počkaj, hovorí, že to je úradné? Úradné sú len... Ako z krematória, čo ti vydajú. Predpokladám, že to má nejakú presne formu, veľkosť, tvár, všetko, že toto je normálne. A to musíš vrátiť, či čo? Tú urnu? Hej. No nie, lebo sú prispôsobené na to tie urnové obaly, do ktorých sa to buď vklada. Čiže nepresypávaš popol, iba vložíš dovnútra. Ako... Ale máš aj také, že presypovať. Fakt? A to môžeš legálne ty robiť? No nie, to už musíš mať v podstate predtým kúpenú. Hej, a tam ti to v krematóriu ti to zriešia. Ale u nás nie je zákon ako treba v Nemecku, Škandinávii a podobne, že ti nedajú ani urnu, ale musí to prevziať nejaká pohrebná služba. U nás je to tak, že ty prídeš, my dáme urnu, samozrejme na podpis, na všetko, či je to ten človek, ktorý to vybavoval. Samozrejme bereme ohľad aj na to, že treba niekto príde zo zahraničia, odchádza preč a tú urnu, ja neviem, príde po to tá osoba. OK, zatelefonuj, napíš mail, že by sme to mali podchytené, kedy, komu, dáme poznámku, inak v podstate nedávame. Hej. Tie urny len tak, že ja neviem, prišiel som pre toho a toho. Aj to kvôli tomu, že sú rôzne tie vzťahy. Aha. Ja aj no, to na tým som nemyslel. Poviem tak, že ľudia, ktorí by chceli fakt, že vyloženie len dediť, ale sú aj tak, že tie vzťahy, aké sú a podobne. Lebo že si predstav, že akože nemáte niekto rád, tak ti ide vyšňupať oca, vieš, jak urobil Jagger. No, alebo si zaleje kávu, nie? No. No, napríklad ja som prekvapený, že u nás ako už sú rozptýlové lúky oficiálne, ale vieš, že kopa ľudí chce byť, že rozsypte ma potom na nejakom peknom mieste, alebo kde som to rád, to nemôže. Tak. Nie je to legálne. No. Lebo to je stále, to sú ako telesné ostatky a ty to nemôžeš rozprašovať len tak, kde sa ti zľúbi, preto sú tie rozptýlové lúky. Miesta na to určené. Len to je zase o tom, že tam máš spolubývajúcich, hej, lebo... No, treba si aj potom povedať, že väčšinou tie urny potom, ktoré ostanú, tak to nie všetky samozrejme, nie všetci to tak robia, ale dajú to do nejakého hrobu. Trebárs, hej. Len kvôli tomu, že tie nasledujúce generácie, čo prídu po, takže by vedeli, že kde zapaliť sviečku, hej. Lebo keď ťa rozsypem kde v lese, no tak tu kde, hej. A mali ste aj také, že... Mali ste aj také, že mŕtvolu ste tam mali a že nemohla, že nešlo sa ani pochovať, ani spáliť, ale že išlo na vedecké účely. A vidíš toto ako čo sa týka toho, v podstate vždy to je pitva. Toto rieši všetko pitva. Pohrebná služba nemôže len tak, že v podstate nepochovám. Hej. Pokiaľ ja neviem. Čiže vy keď preberáte telo, vy už máte jasne dané, čo s ním idete urobiť. Áno, a pokiaľ sa k nemu, lebo samozrejme sú aj prípady, že OK, idem robiť pohreb, stiahnite jedno druhé, príde ku plateniu. Tá hopa nemám, tam vlastne ja nepochovám. Tak sa kontaktuje mesto a vlastne zabezpečí to mesto. No ale nie vždy treba pitvať telo, nie? Nie. No. A je také, že napríklad, že niekto si môže dať, že áno, ja chcem dať svoje telo, podpíše taký papier, tam je taký formulár. Áno. No a tým pádom by ho asi nevydala pitevňa pohrebnej službe, ale rovno už dala potom na ten nejakému tomu ústavu, alebo čo? Takto, neviem, že či zrovna poviem tak, že celé telo. OK. Hej, možno, že u nejakú určitú časť. Hej, ale to samozrejme treba... Není to, keď náhodou niekto zomrie, hej, a môže sa treba použiť orgány, tak to je, už poviem, že samostatná kapitola, hej, tam už rýchlo musí byť prevoz, jedno druhé, potom to znova musí ísť na pitvu, lebo je tam repitva, či
podstate tie kroky všetky boli dodržané. No ale vlastne potom už tej rodine prepláca a časť nákladov aj nemocnica. Hej? Keďže použila tie orgány, tak vlastne nejakým spôsobom, že by to nebolo čisto, že je teraz biznis, ale poviem, že dobre, no tak vy ste pomohli niekomu, tak aj my pomôžeme. Jasné. A ono je to tak, že ja napríklad teraz, keby som zomrel, môžu zobrať akýkoľvek môj orgán, ako ho potrebujú, alebo musím podpísať, že nie, áno. Nie, rodina musí dať súhlas. Hej. Aha, že takto, pýtajú sa pozostalých. Áno, stále sa pýtajú pozostalých a vždy im to vysvetlia, ale nie každý samozrejme je dar. Hej, takže... no to je jasné, to chápem. A nebolo to u nás nastavené tak, že ty musíš za života dať negatívny súhlas? Je to v podstate, vieš, zákon je zákon, ale poviem, že tá skutočnosť je tak, že vyloženie stále sa opýtajú. Hej, že vlastne, ja neviem, môže zachrániť život, keď zoberieme, ja neviem, toto. Ste s tým OK, alebo nie? Hej. To je zase znova, poviem tak, že samostatná kapitola. No ale vlastne do hrobu ide aj tak, nejde každé, no vlastne asi nie, keď sa hovoril, že pitva nie je stále, ale ja som si myslel doteraz, že telo do hrobu ide vlastne už akože bez orgánov a takto, hej, že v podstate len tá schránka. A kam by sa dali orgány? Do dovlačku. Hotovo. Na Ukrajinu. Neviem, akože tak tlačenka som si myslel, sa urobí, že to takto nie? sa akože robí, vieš. Plúčka, pečen, všetko do tlačenky. Nie, komplet všetko, čo dajú aj pozostali, nejaké drobnosti, všetko ide vždy spolu. Aj s tabletom. Áno. OK. Toto som ešte potreboval. Ja neviem, sú tam hodinky, šperky a podobne, no ale tak poviem, že to je asi tak, že ničím výnimočné, hej. Ale ja neviem, no, ja už ani neviem, že čo je tak, že extrém. No jasne, máš posunúť tú hranicu niekde úplne inde, no. Proste toto, čo tam chcú dať, mňa to viac menej nezaujíma, pokiaľ to nie je nič také, že samozrejme, pokiaľ ide do kremácie, no tak nedá mu tam nejaký plný zapaľovač, hej. Víš, a to teraz tak, že premostíme k aktuálnej téme, že splnomocnenec vlády pre prešetrenie pandémie covidu povedal, že tí, čo sú očkovaní, tak sú ako geneticky modifikovaná kukurica. Nestalo sa vám počas covidu, že popcorn sa z krematória sypal, z komína? Ku covidu mám asi takto, že dosť ľudí prišlo o svojich blízkych a počul som človeka, ktorý povedal, že zdravý človek na covid nezomrel, ale dodal, zdravý človek je len zle diagnostikovaný pacient. Takže zatiaľ kukurica, čo ja viem, tak nebola. Ale čo to urobí s tým organizmom? Sú v podstate, poviem, že ten covid dosť tie pľúca zasiahol. V niektorých prípadoch samozrejme, hej. Čo hovorili tak, že v podstate z pitvy, že áno, je to niečo také, že nové, čo tam predtým nebolo. Poviem, či niekto potom, jak sa dal zaočkovať, mal nejakú chorobu srdcovú alebo podobne, to je, to neviem povedať. Ani by som nerad takto povedal, že či je to tak, alebo tak. Proste toto je asi zhrnutie také, že COVID, áno, je to dosť citlivá téma, možno, že niekomu ostávalo 2-3 roky života. A toto mu zatlotí pec iba skôr. Áno. Alebo v podstate fakt, že poviem, že vyvolalo u neho niečo také, že organizmus sa nedokázal. Hej. Ale sú samozrejme potom aj prípady, ja neviem, treba onkologickí pacienti, ktorí na COVID doplatili, lebo nemohli postupovať chemoterapiu. To znamená, že po covide to znova, išlo. Ale to aj všetky, ja neviem, operácie, ktorí boli naplánované tým, že všetko sa odkladalo. Tak. Ale tam to bolo, poviem, že to asi pre celú časť, či už zdravotného systému, alebo podobne, tí zdravotníci mali toho tiež, takže poviem, že to bolo extrém. Dobre, a oproti časom covidu, že teraz máš pracovnú záťaž akú? Ja neviem, že vtedy ste mali 2-krát toľko tiel, 2-krát toľko porobal, 3-krát, alebo že... No, 2,5 by som povedal, že násobok. Počas covidu ste mali viac, že 2,5, tak by si tak klasika je, poviem, že nejaký plus, mínus, samozrejme, stále sa bavíme, že bajočko, ale zaznelo to boli aj v televíziách, že bol tam pristavený chladiaci box, pri pitve, lebo nestihali tie tela. Nemohli ich kde dávať, tak predsa všetko má svoju kapacitu a je to tak, že stále je to niekoho blízky,
Čiže tento potrebuje nejakým spôsobom vybaviť. Každý chce nejaký čas. No ale samozrejme ten pohreb už nebol, poviem, že od tej 8. do tej 3., 4. sú klasické pohreby. Hej. Tam už ničím nebolo vynimočné, keď mal niekto pohreb, ja neviem, na 6:30, hej, večer. Lebo proste chcel ten deň, OK. Nedal si inak. Dobre, na odľahčenie kvízovú otázku mám pre teba. Vieš, aká je výška štátneho príspevku na pohreb? Po novom 200 eur. Dobre, chala. Vyzná sa. Od nového roka sa to zmenilo. Predtým to bolo 79 a nejaké centy. Tak to ja som sa chcel spýtať, lebo som zistil, že patologický vak, to je ten čierny mech, do ktorého sa spratávajú tela. Nemusí byť čierny. Nemusí byť? Sú aj iné farby? No, sú rôzne farby a sú rôzne strihy. Strihy? Lebo ja som zistil, že sú rôzne veľkosti a rôzne nosnosti. To ma prekvapilo. Ja som myslel, že to je nejaký univerzálna veľkosť jednotná, jeden dodávateľ na trh a je to všetko proste, že jeden mech. Nie. Potom som zistil, že je viacero výrobcov a dodávateľov, že sú rôzne veľkosti a rôzne nosnosti, že koľko to unesie. Takže moja otázka jednak je, že vy v aute nosíte rôzne veľkosti a použiješ taký, ktorý akurát prislúcha, alebo máte jednu veľkosť na firme, ktorú používate vy, alebo teraz si povedal novinku, že sú rôzne strihy, tak to nám nejak opíš. Jak si to mám predstaviť? A rôzne veľkosti, rôzne farby? Že... Áno, farby sú, čo som sa stretol, tak biele, modré a čierne. OK. Ale nemá to nič s nejakými rasistickými podtónmi. Lebo modrá dáva úplne zmysel. No to je pre šlachticov. OK. Ja, OK, dobre. Má to vymyslené. Obdĺžníkový tvar má ten kvázi patologický vrecej. A po bokov sú uchytí kvázi uška a buď ide ten zips stredom toho vaku, alebo urobi také, že účko. Okay. To znamená, že v podstate... A čiže aj spacáky, že čo sú obálkové, alebo tie mumiové, hej, no, že v podstate tak niečo? také áno, do účka alebo stredom. Do tých účkových, viac menej ten štandardný stredový väčšinou sa používa v nemocnici. Väčšinou, no, je to tak, že podľa toho, že ktorý dodávateľ kto jaké robí, hej. Do toho účkového je, poviem, že dáš to na bok, ľahšie do toho položíš to telo. Hej? Pokiaľ sú, poviem tak, že treba tie podmienky zložitejšie. Hej? Nemusíš prekladať, ale stačí len ti trošku nadvihnúť a tým, že je ten zips blízko okraja, tak vlastne hneď to dávaš. Hej? Bojím sa spýtať, ale aj tak to urobím. Čo znamená, keď sú podmienky obťažnejšie? No, znamená, že nie je telo v jednom kuse, alebo... To zaslovím, že hlavne pri tých hnilobách. Hej, telo v rozklade, pokiaľ je, sú rôzne procesy, a kedy, ak to telo už začína pracovať, no a vtedy to potrebuješ takže čo najskôr dostať do toho vreca, hej. Lebo samozrejme aj ty potrebuješ to nejakým spôsobom zabezpečiť, keď je to v byte, takže by si neurobil škodu ďalej, hej. To znamená, neviem, na schodisku, na chodbe a podobne, hej. Zas tiež to potrebuješ niekde transportovať a nikomu by sa nepáčilo, keby tam zo svaku začalo tiecť a podobne, hej. Takže vtedy sa dávajú treba jedno vrece a do toho ďalšie vrece a maximum sme asi dávali takže na 3-krát, hej. A to vrece je jednorázové a to potom ide do spalovne? Toto vreco je v podstate stále jednorázové. Vrece nejde do spaľovne, dáva sa bokom a je to biologický odpad. Rukavice a všetky tieto veci, to sa dá vždy takže bokom a sa to odozdáva. No dobre, my musíme pomaly končiť ináč. Čo? No. Mám ešte veľa otázok. No, tak to je tvoj Už sme sa problém. ešte dostali k jeho kariére na exekutorskom úrade, kam jaký Mňa zaujímala hlavne tá smrť, vieš, akože exekutora to už jedného máme, to by som sa pýtal teba. Ale vieš. ja nemám toľko veselých príhod ako Marek. to ti môžeme na budúce, že vieš, že o rok, že Mareka ešte nepoznáte, kto je exekutor, vieš. Nie, tak je toho ešte tak, že poviem, že viac menej dosť, ale OK. Nie, fakt, koľko máme nahráté? Nie, fakt, máme akože nahráté. máme 50 a 50 minút. No. To je 100 minút. Veľmi dobre. To je hodina 40. Čo si čakal, štrk? Neviem. Nie, ja som rád, lebo ja som tieto veci napríklad, ako niekedy mi hovoril, že kto príde, že prídeš ty, tak ja som sa tešil, lebo toto sú otázky, A čo ešte proste, k tomu, že by som doplnil len tú Milanovou, no a vlastne pokiaľ je človek takže veľký, hej, bavíme sa, že má viac kil ako je štandard, tak nemôžeš dať do normálneho vreca. Musí to už byť nadrozmerné a už je to urobené nie tak, že pre 4, ale môžu to dať aj 6 ľudia a podobne niesť. Tie
uška sú už takže so drevom, hej, že by sa to netrhalo a podobne. No a to som vlastne ešte mal otázku, že či ich vynosíte so sebou v aute, akože rôzne veľkosti a ty iba, že primeráš a povieš, že toto stačí, hej? Áno. A existuje aj, myslím, že nejak takže textilné kvázi prikrývka, ale to len v nemocnici, že nedávajú to do váku, ale dajú to tak akoby prikrývka a s tou prikrývkou to potom dávaš do toho. A ešte to, jak si spomínal, že nechcete akože urobiť ďalšie poškodenie niekde v dome, tak je taký eufemizmus, že na to, že zomrel sa prišlo, až keď začal kvapkať cez plafón susedom pod ním. Je to naozaj len eufemizmus, alebo že je to vec, že, ktorá naozaj existuje a môže sa stať? Môže sa to stať, pokiaľ, ja neviem, zomrie treba na vecku, sú tam stupačky. Čo si? Dobre, no. Wow. Takže poviem, že niekedy to susedia už potom začnú, hej, že no, tak dlhší čas. Že prečo nás vytopil a on nás akože vlastne... No. Vykvapkal. On vytopil aj seba. No keď si zoberieš, že koľko má ľudské telo tekutín, tak poviem, že je to v skutku dosť. Fúha. Ja si ho neviem predstaviť, že akože vieš, že ti zavolá sused, že počuj, že nejaký tvoj známy mi kvapka v kúpeľni. No to si neviem predstaviť, kamo, to by som už nebýval, to by som kamo celú bytovku zapálil. To už by bolo, idem dediť. A ešte teda na záver, keď už máme veľa natočené, ty si mi kedysi dávno hovoril, že keby som potreboval spratať telo tak, že by nikto neprišiel, že čo sa mu vlastne stalo pred smrťou, takže od istej výšky budovy, že keby som ho spustil, tak už nikto nepríde. Tak to som ti určite nepovedal. Tak pobav našich poslucháčov, že keby náhodou sa potrebovali zbaviť tela a zahľadiť stopy, že na aké poschodie by to telo aspoň mali vyťahnuť? Vždy sa na to príde. Oficiálna verzia, vždy sa na to príde. Dobre, ale tak akože, že keby som to s nejakou rozumnou mierou rizika chcel skúsiť. Tak skočí spolu s ním. A neprídu na to, že som ho zabil, hej. No tak ty skočí, no už sa to stalo párkrát, že v podstate skočili z 8. poschodia dvaja. Jeden pristal na strome, prežil, a druhý sa rozbil, hej. Čo? A prečo skákali? To proste chceli to tak, že ukončiť spolu. Takto, nie. Okay. No, jedna, poviem, holka skákala, myslím, že tiež z 8. Kolo 6. Si to rozmyslela? Nie, ju zachytila parabola, satelit a odhodilo ju na... Myslím, že 4. poschodie, tam mal niekto tú markízu. Markíza ju odbila, skončila tak kde na strome a zo stroma na kríku. Takže viac menej žije, hej? Žije bez problémov, v podstate nemá nejaké poškodenie, ale už som videl aj, že vyskočil z 1. poschodia a zabil sa. Nie. Ale proste zranenia také, že... No lebo to keď spadneš napríklad na chrbát, že ti zle... Ale z 1. poschodia, Igor. Nie na chrbát, proste dal to šipkou. No. Ale z 1. poschodia. No, keď je tam obrubník. Aha, lebo ja som sa celkom smial, mne sa pri jednom výkone pri vyprataní, vlastne nie mne, ale policajtom vyhrážala jedna pani, že skočí z okna a stála teda aj na parapete, aby všetci videli, že to myslí vážne, len tá parapetná doska bola asi 40-50 cm nad zemou. Tak to bola taká celkom veselá scéna, keď sa ti niekto vyhráža samovraždou skokom z okna, keď to okno je 40 čísel nad chodníkom. Ale si vieš to predstaviť, že ona tam stojí, sa vyhráža a tam je Milan, policajný zbor, ešte zavolá určite svojho šéfa a všetci sa tam ujebávajú, že je 40. A teraz si predstav ten prúser, že by z tej 40 cm výšky skočila a zomrela, kámo. No, všetci prekvapení. Zo stoličky dokáže spadnúť a zabiť sa. A to už si akože zažil, videl? No, nezažil som to. Lebo si tu? Áno, ale videl som. Zo stoličky. Akože videl som rôzne, keď si niekto zoberie život, tak poviem, že fakt niekedy poviem, že... Že ten išiel na istotu, hej? Na pána to dal. A čo je taká istotka? Vlak? No vlak je viac menej istota, skok z určitých výšok. Ale stále si nepovedal, aké číslo. Z určitých výšok... A tak vidíš, že skočila z 8. či zo 6. No jasné, zachytila ale tak parabola. Vieš, že keď skočí z mosta, tak je to asi iné, ako skočí z bytovky. No, pokiaľ sú tam stromy, no tak... A samozrejme aj ten vlak, no tak to už je, poviem, že to fakt musí byť ten človek, aj keď ten vlak mešká, a on tam postaví sa a stojí, no akože žiadne zdržanie ho nedá, hej. To sú ľudia presvedčení o svojej... No ale tam ceste. to už záleží, či to je rýchlik alebo nakladný vlak a podobne. A to ešte je aj rozdiel v tom? No jasné. Aký? No rýchlik má, poviem, že brzdnú dráhu, väčšiu rýchlosť. Čiže bavíme sa o vzdialenosti dráhe, že v akej sú pozostatky. Máš v podstate, áno, záleží od toho.
Záleží od toho, že či to je železničné nejaké priecestie, tunel, most a podobne, alebo je to rovinka. No a ten nákladný je predsa len ťažký. Hej? A záleží, kde sa postavilo. Či sa postavilo do koľajiska, na koľaje a podobne. No a s touto myšlienkou vás, vážení posluchači, nechávame. Ja mám ešte jednu otázku. Nemôžeš. Môžem? No daj. Ja ti dám novú pamäťovú kartu. Že nemáš teraz pri tom, čo robíš a čo vidíš, že čo sa ľuďom stalo pri akých nehodách, pozomierali, neviem, pracovné úrazy, pri šoférovaní a tak ďalej. Že teraz, keď robíš bežné činnosti, že či nemáš v hlave také proste nejaké blikačky, že že pri tomto som videl, ja neviem, že dvaja jak zomreli, tá ja to robiť radšej nebudem, alebo že nenabieha ti pri nejakých bežných alebo pri šoférovaní, že niekedy si nerozmyslíš predbiehanie alebo dačo, lebo si spomenieš, že jak tam ten prebiehal a ste ho 3 dní dávali do mechu? Ono je to takto, nemám, ale keď by si povedal takto, že ja neviem, určite vieš ľudí, ktorí majú, ja neviem, treba príklad rakovinu, fajčili, pijú, hej, prepili sa cirhóza pečenia jedno druhé, tak vieš, že na to ten človek zomrel. Prestaneš piť? Akože, dobre zodpovedal chalan. Múdro, súvislo. My tu máme rubriku v našom nie špeciále, ako teraz aj je s hosťom, s tebou. Máme, že Darwinové ceny. A to je rubrika, kde akože sa rozprávame stále o tom, že niekto sa pokúsil a väčšinou sa mu to aj podarilo ukončiť svoj život, ale nejako strašne stupidným spôsobom, hej, že fakt mal vedieť, že pri tomto zomrieš, lebo iná možnosť není a on išiel to urobiť a zomrel na neprekvapenie všetkých. Tak. Že bizárne úmrtia, kedy naozaj človek bol taký debilný, že je dobré, že sa odstranil z genofondu. O tom sú Darwinové ceny. Tak. Zažil si aj ty nejaké také úmrtie, ktoré by bolo, že Darwinová cena, že fakt musel si tušiť pre Boha, že sa ti stane niečo zlé a i tak si to zrobil? Určití ľudia majú, keď sa ukájajú, tak sa musia trošku takže škrtiť. A to myslím, že už posluchači. Čiže aj také si našiel, že na kravate niekoho na kľúčke? No nebolo to na kravate, mal určitú sexuálnu úchyl. Okay, dobre, tak to berieme do Darwinovej ceny. To je fér. Je to tak. Nie je to Malina Milan? Ne. OK. Mali sme ešte potom jednu, ale to je, poviem tak, že už asi úchylka, alebo neviem, jaký druh. A že normálne s tou mŕtvolou žijú v dome. Ale nie. Kvôli dôchodku? To neviem. Niekedy je to, ja neviem, 1-2 dní, niekedy je to tak, že viac. Neviem, proste nezaujem. Ale to akože vedeli, že zomrel a neriešili to, alebo že ani si nevšimli, že zomrel? Tak on býval v druhej izbe. Aha. Čo ti jebe? A v podstate povedali, že to čo, my tam nechodíme, nech sa stará sám o seba. Wow. Paráda. Jak si zavoláš sanitku, že môžem vás poprosiť, bo som zomrel? Hej, no a jedno, čo bolo tiež, poviem tak, že medializované, že dcéra žila s mamou a už bola v dosť pokročilom štádiu, no žila. Wow. Tak akože naozaj, že wow. No priatelia, tak merkujte svojich spolubývajúcich. Tak. Aspoň raz za 24 alebo 48 hodín, lebo keď už sa vytvára vlhká mapa na strope, už je neskoro. No a dávajte si pozor na seba, pre Boha živého. Bolo to. No mali sme dneska taký temnejší diel. Ale práve, že super, že ja som sa bol dozvedal veci, čo by som sa v živote nedozvedel. Presne tak. No lebo je toho ešte viac, no ale tak na skôr budúce... nejaký halloweensky večer. Halloweensky špeciál. Na Halloweena si ťa zavoláme, no ty vole, hej. Privítame Mareka, ďalšieho Mareka. Dúfam, že ste sa aj vy dozvedeli kopu nových vecí, ako aj my. Ďakujeme Marekovi, že si na nás našiel čas a na vás. Tak konečne to vyšlo asi. Po dlhej dobe. Pol rok? No, minimálne pol rok. Príhody mládenca, či jak to bolo? René Mládenca, príhody a skúsenosti. Mareka Mládenca, príhody a skúsenosti s mäkkým I. Tak neviem, že čo by som ti poprial, lebo väčšinou tak, že tak prajem, aby ste mali veľa zákazok, veľa roboty v tom biznise, že prajem, že si mal veľa roboty, no neviem, akože ty sa možno tešíš, ostatní menej. Tak prajem veľa zdravia, šťastia a pevných nervov, pevného žalúdku a nech ťa nič nestraší. A ozaj ešte tak, že úplne na záver. Veríš na posmrtný život? Ja nie. Nie. No. Dobre, to nám stačí. Takže keď ti náhodou, keď exnem, začne miznúť pivo z chladničky, Marek, musíš prehodnotiť svoj postoj, lebo to som ja. Hej? Začnem si hovoriť, mal som ho o poschodie vyššie. Vážení poslucháči, majte sa, držte sa a dávajte na seba pozor aj vy. A dnes nás opäť vysielali Igor, Oliver, Marek, náš špeciálny host a moja maličkosť Milan. Majte sa krásne, dávajte si na seba pozor. Čaute. Čaute. Sluchaj News.